Ahojte drahí poslucháči a vitajte na mojom kanáli. Čo takto spríjemniť si trochu týždeň ďalším skvelým dielom od Kristýny Rojovej. Nech sa páči, poviedka, šťastní ľudia, je tu pripravená pre vás. Začíname. Kapitola 1 Boh je láska, a kto v láske prebýva, v Bohu prebýva a Boh v ňom. Medzi Nimnicou a Topoľovou stála od nepamäti Kováčska výhňa. Patrila rodine Bielých a dedila sa z otca na syna cez mnohé pokolenia. No posledný biely syna nemal. Céra vydala sa do pešti za zámočníka, synov dala do škôl, vyrástli z nich páni, zabudli materinskú reč, staré zvyky i matky no rodisko. Len raz sa naň rozpamätali, keď umrel starý biely a prišlo im predávať jeho pozostalosť. Kúpil vyhňu spoľný kováč, človek mladý a pritom švárny, že mu tak skoro páru nenájdeš. Skúsili ľudia hneď, že je z neho remeselník dobrý, obzvlášť na rezivo. Chválili si ho v horách i pri kopačke, chválili furmani, že dobre konekuje, pochválila by ho i tá nemá tvár, keby mohla. Len jedno na ňom hanili, že sa ide ženiť a berie si zo svojej dediny chudobnú ženu. Čo len myslí, Hovorili, našlo by sa u nás dosť bohatých neviest, radi by mu otcovia a matky céry dali, len čo prišiel. Zhospodárené nemá nič, chalupa i vyhňa sú staré, vietor do nich chodí nocovať. Ten kúsok zapusteného humna a tá roky neobrobená rolička, ktorá k chalupe patrí, to len na hambu, rob, rob a roky čakaj, než sa ti dač urodí. Z remesla v terajšom čase nikto nevyžije, a on si berie chudobnú nevestu, k tomu ešte starého svokra na prídavok. Nuž starali sa ľudia mnoho, lebo to už tak na svete býva, keď nebojíš sa budúcnosti ty, boja sa za teba druhý. Keď si kováč doviezol svoju mladú ženu, pokrútili chlapi hlavami, a už ho nikto viac nesúdil. Ženy krčili plecami, švárna je, a pristanú k sebe ako rúžak rozmarínu, ale krásy sa nenaješ. Prišli z Topoľovej do Nimnice Chýry, zabudli pri nich na chvíľu Nimničania aj na svojho kováča Adama Dúbravského a jeho Aničku. Pred rokom umrel posledný pán z majiteľ Kaštieľa i pozemkov. Zostala po ňom jediná dcéra, a tá sa teraz vydala za bohatého človeka, ktorý poskupoval všetko, čo starý pán Nimnický židom a sedliakom musel popredať. Kúpili kaštiel Topolovú a dokladali ľudia kúpil si s majetkom aj ženu. Ináč sa to nedalo pomyslieť. On, už štyriciatník, takto postava pekná, no nejaký grov, staval vraj železnice a mosty, pritom tak zbohatol a ona 19 ročná grovka, odchovaná medzi samými grovmi a barónmi, ktorá sa nikdy na takéhoto, z prostého, človeka ani nepozrela. Pán staviteľ Rudohorský je šťastný človek a múdry pán, poučovali Židia ľudí. Bohatstvo už mal, teraz mu žena otvorí svet, príde medzi samých veľkých pánov, i sám sa niekedy môže stať grófom alebo barónom, a jeho deti budú veľkí páni. Keď teraz ľudia chodili okolo Topolovského kaštieľa do mesta na trh, každý trochu postál a myslel, aký to tam býva šťastný a múdry človek. Ba, že pán Boh niektorým ľuďom všetko dáva, čo len sami chcú. Modlíš sa a robíš, a nič z toho. Taký sa ani nemodlí, ani nerobí, a má, čo mu duša žiada, hovorievala stará mlinárka spod brehu, ktorú si každé ráno videl v kostole, ale ľudia povedali, že i mužové i svoje vynosila v zástere do krčmy. Pila najprv sama, z dešperácie začal piť aj muž, keď sa napili, spievali spolu nábožné piesne. Jeho sa chytili suchoty, umrel. Ona zostala vdovou. Prepila, čo bolo. Teraz žila z nádeníctva, a čo jej ľudia udelili, aj to ponosila do krčmy. Nuž, hovorili susedky, keď sa človek raz naučí, musí. Keď videli pána Rudohorského v novom novučičkom kočiari prevážať pani Groevku, spomínali slovám mlinárkine i dávali jej za pravdu. Začal pán Rudohorský stavať pri kaštieli nové hospodárske staviská, pritom dal opraviť múr okolo starej záhrady, či ako ju volali parku, zakladal vedľa druhý, nový park a pri ňom veľký ovocný sad. V novom parku robili výkop pre rybník, po lúkach pri kaštieli ukladali podzem rúry, aby nimi voda z močiarov otekala do rybníka. Roboty bolo dosť, mali si ľudia kde zarobiť. Nosili ženy mužom obedy do Topoľovej, videli na vlastné oči, koľko mávala pani Gróvka hosťou. Prechádzali sa po starom parku bohato odeté slečinky i panie, páni vo vojenských šatách a v klerikách. Slovenského slova si nepočul, pán Rudohorský bol rodený Čech a matku mal Slovenku. Šťastní ľudia, vzdychávali ženy, i mali doma čo rozprávať. Nie je div, že zabudli starať sa o chudobného kováča. Chytil sa mladý párik opravovať svoje hniezdočko, a tí, ktorí do vyhne s robotou chodili, až sa divili, ako im to išlo. Pošiel starý kryško zaťový chalupu, nebude už do nej fúkať, spravil mu okná, čo aký stolár, nepotreboval si ich len okuť. Spolu osadili rámy. Žid zasklil a natrel. Navozila Anička statíčkom od tehelne hliny, narobila blata, zamazala kdekú dieru nastavaný. Popravili spolu orúcané násypy, očistili zapustený dvor, pokopali záhradku i humno. Chytili sa i do rolíčky. Nedali chlapi Aničke klčovať a zbierať kamenie, poslali ju radšej líčiť po dome. Odali sa do toho s radosťou a s chuťou. Keby Adama neodvolávali, skopali by roličku za deň, ale remeslo je predsa len prvé, a roboty bolo mnoho. Pochválil jeden z nímničanov, akého oni majú kováča chýrneho na rezivo. Začali všetci tesári a pánskí robotníci nosiť sekery, pantoky, ríle, motiky, čo chvíľa by Adam nestačil. Ako je to dobré, že vás tu mám, tatíčko, hovorieval svokrovi. O nič sa nemusím starať. Keby som robil svoju robotu, odpudili by sa mi ľudia, a keby som len pre ľudí robil, spadne mi chalupa nad hlavou. Len my, prosím váš, pekne Aničku šanujte, nechcem, aby sa zodrala, sotva za mňa išla. Neboj sa, synku, však my to s pomocou Božou všetko porobíme, hľad si ty len svojho remesla. Ty si na to tu, aby si nás živil, a my aby sme ti poslúžili. Neprešlo ani 8 týždňov, odkedy si mladý kováč Aničku priviezol, a už by nikto starú vyhňu nepoznal. Vyzerala chalúbka, ako keby sa stará babička ešte raz do svojich sobášnych šiat obliekla. Bielúnka, modro obrovnaná, okná nové, veľké, plné kvetov. Zvnútra vidíš biele záclony a izbičku čistúčku, ako zo škatulky, pitvor, kuchynka samé pierko maľované. Komórka pre tatíčka, ako taká maľovaná klietočka. Všetko v nej mali, aj svoj tkáčský stav, aj Aničkin kolovrát i praslica tu stála. A stará Almara plná kníh, ktoré dedom, otcom i vnúkovi prinášali rovnaké potešenie. Dedilo sa to u kríškov. Že boli dobré písma znalí, volievala si ich církev tam doma za výpomocných učiteľov. Preto aj Anička vedela čítať, čo aká pani. Hnevali sa nimničania na kováča, že nikdy neprišiel medzi nich do krčmy na posedenie, dohovárali o to starému Kryškovi, držíte ho ako na povrázku. Ľudia moji, hovorieval Kryško, nie z tej krčmy žiadneho úžitku ani pre dušu, čo prepiješ, nemáš. Opitý človek je len na hambu sebe, Bohu i ľuďom. Však sa každý nemusí opiť. Nemusí, ale môže. Prosíme pána Boha, neuvoď nás do pokušenia, Prečo by sme teda sami liezli do neho a hnevali milostivého boha? Ale, nechajte ho, pokrčili chlapi plecami. Niektorí pokrútili hlavou. Veľkú ten pravdu hovorí, mysleli. Len keby sa človek mohol udržať. Ale keby sa človek ani napiť nemal po chuti, čo má na tom svete. Dohovárali aj Adamovi. Zamračil čelo, celý týždeň, vždy som v robote, a nedeľu by som mal v krčme zmrhať. Kto sa chce so mnou zhovárať, nech príde k nám na posedenie, privítame každého radi. Ty si veľký pán, mrzeli sa. Myslíš, že starí gazdovia budú za tebou chodiť. A predsa niektorí chodili. Vedel starý kryško tak rozprávať z písma, či zo starých kroník celý deň by si ho počúval. Dobre sa to sedávalo pod zagvitnutou sladkou jabloňou na drevenej lavičke a počúvalo, ako bolo kedysi ťažko ľuďom žiť podľa písma a veriť pravde. Ba takých už dnes nie je to, ktorí by chceli umrieť za vieru. Dnes verí každý, čo a ako chce, a mnohý povie, nie je to ani neba, ani pekla, ani Boha, ani Krista, keď umrieš, zožerú ťa červíky. Zamyslel sa Kríško. Bol som ešte mládencom. Ochorel nám pán farár a miesto neho kázal mladý, ešte nevysvetený človek, ale kázal tak, že sme dlho o tom rozprávali. Dobre sa pamätám, ako hovoril, aj diabli veria a predsa sa trasú. Keď veríme Bohu a jeho svetému slovu, musíme to celým životom dokazovať. Žite tak, aby ľudia videli, že ste od Boha prišli a k Bohu pôjdete. Žite tak na zemi ako Kristus, milujte Boha, čiňte každému dobre. Boh je láska, a kto v láske prebýva, v Bohu prebýva, a Boh v ňom. A keď ma náš staručký pán učiteľ prepúšťal zo školy, povedal mi: "Raduj sa, mládenče, v svojej mladosti, ale pamätaj, že ťa s tým všetkým privedie Boh na súd. Pamätaj, synku, abys dobre žil na svete, bárs by si bol aj chudobný. Nuž on je už napravde, ja ešte na krivde, čo aj koľko rokov minulo, nezabudol som jeho napomenutie. Starý kryško miloval Boha i Krista, veril, že je nebo, i že on do neho príde, veril, že je peklo, a varoval ľudí pred hriechom, ktorý do neho dvere otvára. Tak veriť naučil aj svoju Aníčku. Zostala mu posledná zo siedmých detí, keď ktoré odchoval, umrelo. Po nich umrela mu i žena. Nežiali za nimi, veril, že sú u Boha a že si ich tam nájde. Anička bola najmladšia, kým dorastla tak, že mohla rozumieť, dotiaľ Boh jeho najviac naučil a tak aj on ju. Adam, odkedy spolu žili, mnoho musel myslieť na dušu. Predtým nemyslel nikdy na Boha, tak ako mnoho iných ľudí, hoci kedysi býval najlepším žiakom. A pri konfirmácii zo všetkých najlepšie vedel katechizmus. Dokiaľ bol učňom, odučil sa im modliť, lebo sa mu vysmievali. Ako tovariš počul samé rúhanie proti Bohu a pri vojenčine, kto tam myslel na Boha. Keď sa kedy do rodiska vrátil, išiel do kostola, počúval, čo kázali, ale nerozmýšľal nad tým. Bol poriadnym mládencom, vedel o tom, lebo ho všetci chválili a chcel zostať poriadnym človekom. Preto, keď počul, že Anička Kryšková je najporiadnejšie dievča v dedine, začal tam chodiť. Ako ju raz videl, povedal si hneď, ona musí byť moja, nuž a bola. Znali sa málo, aká je, poznával až teraz deň pod ní lepšie a lepšie. Keď sa Anička s otcom pristahovali sem, začali žiť podľa svojej obyčaje, Začínali i končili deň spoločnou modlitbou. Milý synu, hovorí svokor, Božie požehnanie na predok, potom práca. Čo si nevyprosíš, dobre neurobíš a patrí sa nielen prijať, ale aj poďakovať. Bez Božej ochrany špatné spanie. Pristal Adam, a dnes by mu už chýbalo, keby mal ísť do vyhne prv, než si spolu zaspievali, pomodlili sa, prv než svokor prečítal spostili dený výklad. Hambil sa Adam, že neznal z písma ani toľko ako Anička, hoci bola o 10 rokov mladšia. V nedeľu ráno, keď ona obed varila, aby mohli všetci do kostola, vzal svokrovú Bibliu a vošiel do vyhne alebo do humna a čítal. Čím častejšie čítal, tým častejšie musel myslieť na Boha a na svoju dušu. Keď čo nerozumel, opýtal sa svokra, a ak oba nerozumeli, hovorieval kríško. Nechajme tak, syn môj, snáď nám to pán Boh zjaví, ak nie, dozvieme sa, keď prídeme pred neho. Do kostola mali dosť ďaleko, ale nikdy im cesta nebola prídlhá, vždy si mali čo rozprávať, tá idúc o tom, čo Adam čítal, a otiaľ idúc o tom, čo v kostole počuli. Keď si Adam po prvý raz doviedol do kostola ženu, zhýkli všetci. Však len bola pekná, hoci ani nemala chýrne šaty, a stála si medzi mladé ženy na posledné miesto. Vedel Adam, že má peknú ženu a nemálo si na tom zakladal, ale nikdy sa mu nezdala taká pekná, ako keď uhriata od ohnízka pribehla pozrieť sa za ním do vyhne, čo robí, či mu nie je samému smutno. Musel prácu tak nechať, Bárs bola aká pilná a pozhovárať sa s ňou. Nemal to rád, keď ich ľudia pomýlili a keď pred ňou rozprávali sprosté, škaredé reči. Keď už bolo všetko po dome počistené, obrobené, premýšľala Anička, ako by pomohla mužovi zhospodáriť toľko, aby si skôr mohli kúpiť kravu, bez dojeného je tak zle v dome. Raz pod večer vojde za ním do vyhne. Bola sobota, upratoval ako pred nedeľou. Pomohla mu, zamietla. Vyšli spolu do humna. Adam dnes od rána ustavične koval, ani nezbadal, že je ustatý, až teraz, keď sadol trochu na lavičku. Zbadala aj Aníčka, prísadla k mužovi, vzala ho za ruku. Si ustatý, pravda. Pozrel jej do modrých, láskavých očí a cítil takú dobrotu v srdci, veď dosialník sa nestaral, či je on ustatý, alebo nie. Veľmi mnoho musíš robiť, pohľadila ho po spotenom čele to neškodí, však som mladý a zdravý, zovrel ju pevno do náruče. Adam, a čo ja teraz budem robiť? Ty. A či nerobíš dosť, zadivil sa. Keď som si ťa bral, nemala si také tvrdé dlane ako teraz. To odmazania, Adam, ale však už všetko máme, na druhý týždeň ja už nemám roboty, tu trochu, čo navarím. Vo vyhniti neviem pomôcť. Dnes bola u nás richtárka, chodila pre tú retiasku, hovorila, že aj svoju betku pustí do kaštieľa nosiť vodu murárom. Myslela som, keby som sa aj ja hlásila, snáď by ma tiež vzali. Na svitaný by som vám uvarila, a večeru by aj tatíčko uvaril. Že platia 40 grajciarov bez stravy, vzala by som si niečo so sebou. Nechal Adam Aničku dohovoriť, na čele zasadlo mu mračno nikam nepôjdeš. Nuž či som sa ja na to oženil, aby moja žena murárom vodu nosila a na pánské tovarichy chodila bezo mňa. Ale Adam, tuším sa hneváš. Vedia len preto, keď by som rada zhospodárila, aby sme skorej mali kravičku. Vidíš, pusti ma, do týždňa hromadu vyrobím. Hľadí Adam na svoju peknú ženu a myslí, hľa, aká je ona pekná, ľúbi sa mne, Lúbila by sa aj druhým a cudzí by mi s ňou robili žarty, až sa tak celý triasol od hnevu. Zadržal pevno ženine ruky vo svojich a hovorí vážne. To pust zmysle, Aníčka. Nikdy nepôjdeš robiť ta, kde by som ja nebol s tebou, svet je zlý. Krava bude aj bez panského tovaríchu. Keby mi ľudia nezostávali dlžní, už dnes by som ti ju mohol kúpiť. Nájdeš si ešte po dome dosť práce, a slúbila si mi ušiť košele z toho plátna, ktoré som bol od vás kedy si kúpil, tak uši, všetky sa mi trhajú, a, domyslel Adam, ale nevyriekol: Ja mám ženu len pre seba. Pristala anička na mužovú vôľu, tešilo ju, že nemusí von z domu. Veď žili spolu ako v raji. Nepustil Adam ženu na tovarých, a vždy, kedykoľvek od poludnia prišla a vo vyhnišila jeho košele, mal ju tak blízko seba. Vždy sa z toho tešil. Poplatili ľudia, zaplatil pán rudohorský za pluhy a kovanie koní, vybrali sa zať so svokrom na jarmok. Doviedli kravičku neveľkú, ale dobrú. No, Anička, už budeš mať okolo čoho robiť. A predsa si Anička vyhľadala zárobok, aby mužovi poľahčila. Začala ľuďom prať, brala si pranie domov, i sami jej ho nosili, potok mala blízko. Dochovala si sliepky, kurčatá, dopestovala v humne i v záhradke zeleniny, nosila do mesta na trh s maslom a so syrom. Musel si Adam učňa vziať, nestačil s robotou. Zbadali ženy, že je kryško dobrý tkáč, keď ktorá čo napriadla, nosili jemu. Začali sa dúbravských vzmáhať. Čo mohli, všetko si spravili sami, a ešte aj ľuďom pomohli. Bývali pri ceste, každý žobrák, každý vandrovník sa zastavil u nich, nikoho neposlali na prázdno. Ak bol mladý a súci, nechal ho Adam vo vyhni pomáhať a zaplatil mu slušnú mzdu. Jeden práve u nich zostal, nemal vo svete živej duše a nikdy ešte nebolo mu v živote tak dobre. Spával so starým kryškom v komórke. Zašatili i zaobuli ho, za to im slúžil. Hovorili mu Tomáš, druhé meno nemal tak minuli sa jar, leto i jeseň. Na malej roličke požehnával pán Boh. Zarodila sladká jabloní dve hrušky, orech a slivky. Za robotu vyplatili kováča niektorí s božím, zemiakmi, kapustou, zásobila sa rodina na zimu. Tešil sa Adam, že keď prídu dlhé večery, bude môcť so svojimi výzbe sedávať a čítavať im. Tatíčko s Tomášom navozili hojne dreva. Anička kúpila si konopí i ľanu, bude mať čo priasť. Odpočinú si všetci v teplej izbe. Bolo to po Katarínskom jarmoku. Išli nimničania z neho, išla i Anička. Odbehli ju ženy, kráčala samotná, rada by čím skôr prišla domov, srdce jej bolo plné radosti, najradšej by si zaspievala. Veď niesla v nožke za vlastný zárobok kúpenú čiapku pre Adama a tatíčkovi biele papuče. Ako sa oni budú tešiť? Bolo jej ľúto, že Tomáš nemá nič na krk, kúpila mu ručník a učňovi niesla zjednané čižmy. Pretrhol ju v myšlienkach cengot zvončekov, obzrela sa i hľadí hodnú chvíľu za peknými saňami. Konečne videla už aj ona pani gróevku. Aká je pekná v tej čierno prámovanej bundičke a v tom perovom klobúčiku. Pekná, ale aká si mrzutá. Jej muž sa jej prihovára, a ona ho tuším ani nepočúva. Zívlo sa jej, je iste ospalá. Hľa, už i on zakrútil sa do bundy a nechal ju tak. Všetci ľudia v Topoľovej a v Nimnici hovorili, že sú to dvaja najšťastnejší ľudia na svete. Je to pravda? Nie, zakrútila mladá žena hlavou, nie sú šťastnejší, než Adam a ja. Že oni majú bohatstvo, a my nemáme. Však nám pán Boh všetko dá, čo potrebujeme, a všetko si môžeme vyprosiť. Že oni nepracujú, a my musíme. Pracoval sám syn Boží, a my pracujeme radi, pracovitému je sen sladký. Že oni sa vezú, a ja tu ustatá idem. Však som, chvála Bohu, zdravá, a doma si odpočíniem. Že oni sú učení, a my nie. Čo potrebujeme, toľko vieme, a ostatné všetko nás pán Boh naučí. Že oni sú páni, a my sedliaci. Rovnako nás syn Boží miluje a miloval, nemáme žiadnej krivdy, všetci nemôžu byť rovnakí. Nie, oni nie sú šťastnejší, lebo ani nemôžu byť. My im nemáme čo závidieť. Tak dumala anička. V diaľke vidno už kaštiel. Dohonila starú gálovu, ktorá tam má céru za chyžnú. Presvedčila by sa tak rada, či sú tí páni predsa šťastnejší a v čom. Prihovorila sa žene, odobrala jej košík, bolela ju už od neho ruka. Povedala, že videla pánstvo. Teraz, že sa viezli, diví sa žena. To nie je ich obyčaj, ale iste nemajú hostov, nuž mala pani Grovka dlhú chvíľu. A čo ona robieva, vyzvedá Aníčka. Nič, dievka moja, však niektoré panie aj robievajú, ale ona nie je na to zvyknutá. Však len čo si musí robiť. Ako by tam mohla žiť. Nuž ráno sa oblieka, potom, keď nie je hostou, dá si niečo čítať, alebo si hrá. Potom sa ide prechádzať, zase trochu maluje a keď sú hostia, tak sa zabáva celý deň. A pán čo robí? Ach, ten má roboty dosť, niekedy mu ani deň nestačí musí aj noc nadkladať. Teda on tam nie je, keď sa oni zabávajú. Niekedy, keď musí, ale nie je tam rád. Lebo, dievka moja, to sú tam všetko Nemci a Maďari a veľkí páni, a on predsa len z nás pošiel. Tí páni, že sa s ním hneď hádajú, čo ja viem o čo, však vieš, že to u nás Maďar chce byť najväčším pánom, a on je Čech. Ale však pani Grófka ide za ním a pomôže mu niekedy. Však veru iste aj dobre písať aj rátať vie. Iste vie. Ale ty si myslíš, že je to tak, ako u nás. On sa musí dať opýtať, či smie prísť. Však on jej dá všetko, aj by ju na rukách nosil, keby chcela. A ona. Žena pokrčila plecami. Neviem, z takých mladých paní človek nezmúdrie. Ono je to vždy dobre, keď sa svoj so svojím spojí, a mladí s mladým si lepšie rozumejú. Keď ona bude staršia a budú mať deti, však sa to podá. Medzi tým došli ku kaštielu. Žena odobrala kôž, ďakovala za odnesenie, Anička už len sama ponáhľa sa domov, až pred výhňou zastala, a odýchujúc z hlboka vyriekla, čo po celej ceste myslela, my sme predsa šťastnejší zvihne žiary svetlo plameňa, tam ožiarený stojí Adam, jej Adam. Zadívala sa na neho, potom rýchlo zložila nožku, vyťahne z nej čiapku, podá ostatné von vybehnú učňovi, aby zaniesol do izby, sama vbehla dovnútra, a obýmuc jednou rukou okolo krku nič netušiaceho muža, vložila mu druhou na havranie, husté vlasy čiapku. Pristala mu ako kráľovi koruna. Adamko, to som ti ja kúpila. Ona nemenila by s nímnickou grovkou. No, či menil by on s pánom Rudohorským? Sotva. Kapitola 2 Prišla zima. U Dúbravských každý večer, obzvlášť v nedeľu, plno ľudu. Prvá prišla stolárka z dolného konca. Lúbilo sa jej, ako Adam čítal a starý Kryško rozprával, Doniesla si na druhý večer praslicu, vybrali sa s ňou i druhé ženy. Prišiel starý hájnik spod brehu aj so zaťom platiť robotu Kováčovi, zalúbilo sa aj jemu, povedali susedom, ale, potek bielým tak im hovorili podľa chalupy trochu nám čas prejde, porozprávame sa. Nuž tak sa ľudia schádzali a dobre im bolo v tej teplej izbičke za dubovým stolom na lavici i na lavičke okolo kachiel. Keď si dosť narozprávali, čo ktorého tlačilo, počúvali staré histórie cirkvi kresťanskej a divili sa, kde to len ľudia toľko mohli vytrpieť pre vieru. Ale keď Adam každý večer prečítal kúsok zo Svetého písma, prestali niektorí chodiť, lebo vôľ zná svojho hospodára a osol jasle svojich pánov, len človek na obraz Boží stvorený nechce počuť hlas svojho pána a stvoriteľa, nechce poznať jeho vôľu, aby ju nemusel plniť. Nevedel Adam, že ich svetým písmom zahnal zo svojho domu. Jemu bolo ono každým dňom milšie. Da kedy, keď už ostatní domáci sladko spali, on ešte vždy čítal. Zabudol aj, že je ustatý. A keď tak sám sedel vôkol ticha, zimná noc bolo mu neraz, ako by s ním vdeli tí bezbožní i dobrí židovskí králi, tí svetí proroci a prorokyne, tí poslušní patriarchovia, ktorí na rozkaz Boží svetom putovali, ale nadovšetko, ako by sa k nemu blížil sám syn Boží. Raz, ako tak čítal, že pán Ježiš chodieval do domu Márie a Marty, napadla ho divná myšlienka. Keby on ešte po zemi chodil a prišiel k nám, či by sa mu u nás ľúbilo. Bol by spokojný. Oprel si Adam hlavu do dlane. S zaničkou by iste bol spokojný, nikomu nedá zlého slova, Každému urobí dobre, tak nás dvoch opatruje, že jej nenájdeš páru. Chvíľočku nezapostáva, a keď nemá doma roboty, pomôže susede. Vždy si spieva, nepočuješ ju požalovať sa. Pozrel Adam na ženu, svetlo padlo jej do peknej tváre ako tá poľná bieloružová ružička. Spala tichým, sladkým snom ako mladý človek, keď sa dosť narobil, spať môže. Po s ňou by iste pán bol spokojný, keby prišiel. A s tatíčkom. Hovoril svätý Apoštol, bez prestania sa modlite, celý ich život bol modlitbou. Kade chodili, všade mysleli na Boha. Aj s nimi bol by syn Boží spokojný. No keď Adam pomyslel na seba, keď pomyslel, že by mal on za jedným stolom sedieť s Ježišom, až sa toho naľakal. Lebo on, Ježiš, keby sa len pozrel, Videl by v jeho duši všetko. Od tých čias, čo ako chcel, nemohol sa tej myšlienky striasť, vždy mu znovu a znovu napadala a trápila ho. Nahnevalo ho niečo vo vyhni, chcel zahréšiť, už nemohol. Keď chcel oklamať, že spraví prácu do týždňa, na ktorú potreboval pol druhá týždňa, nemohol. A ak oklamal, ani spať mu nedalo, lebo ustavične musel myslieť, keby Ježiš prišiel. S Aničkou bol by spokojný, aj s tatíčkom, ale s tebou. Tak míňala sa zima. Ešte 4 týždne a bude rok, čo sa s Aničkou zobrali. Nedbal by ho Adam ešte raz žiť, taký bol pekný. Nedbala by ani Anička. Pristahoval sa so skorou jarou do chalúbky malinký host. Nesľúbil platiť želiarske, rozkazoval si tak, že ho všetci poslúchali, bavil vodne, v noci nedal spať, a predsa ho nevyhnali. Batak si ho vážili, priam ako v zlate vsadený diamant. Ale aj bol pekný. Očka ako nezábudky, líčka ako z hodvábu, ústočka malinové, vlásky počerné, podaný na tatíčka i na mamičku, a obom rovnako milý. Nemohol Adam už tak spokojne kovať od rána do obedu, musel do izby aspoň na chvíľočku pozrieť sa na svojho synáčika. Neraz nechal mu čierne znaky na bielulinkých líčkach. Mrzela sa Anička, ale len na oko, operie vďačne, keď len videla, aký je vzácný jej synáčik svojmu tatíčkovi. Hovorili predtým ženy, že má Anička v Adamovi muža dobrého, teraz jej ho nejedna i závidela. Tak si ju obchádzal, ani pred sobášom. Uvidíte, pokazí ju, predpovedali staršie. Ináč sa svet o Adama, Aničku a ich malého synáčika mnoho nestaral. V každom dome v dedine mali dosť detí, nebolo to nič nového, že zase jedno dieťa pribudlo do obce. Ale nie je dieťa, ako dieťa. Keď asi o dva týždne pozdejšie odbavovalo sa krštenie v kaštieli, hovorili o tom v Nimnici i Topoľovej ešte po mesiacoch. Hovorili, ako nádherne odiaté panstvo priviezlo dieťa do kostola, Aká veľká bola v kaštieli hostina a že ešte týždne chodili dvaja lekári, lebo dieťa bolo slabé pani Grovka tiež tak museli vziať dojku. Keď sa jar ukázala, vozili dieťa do parku v krásnom vozíčku, a vždy aj dve tri slúžky boli okolo neho. Pán Rudohorský že sa synáčika neopovážil ani dotknúť, aby mu neublížil, a pani Grovke bol priťažký. V svojej izbe ho mať nemohla, aby ju plačom nezobúdzal. Zariadili pre dieťa a dojku osobitnú krásnu izbičku. Na stenách samý maľovaní anjeli. Batak si tam ležalo, ako taký malý princ. Dvorský povedal, že pán začína už pre syna hospodáriť. Šťastné dieťa. V máji musela pani Grófka odísť do kúpeľov. Čo je takej panej, hovorili ženy, keď sa vrátila a doviedla si so sebou hodne hostov. Taká ani nevie, Aké je s deťmi trápenie? Kapitola 3 Bola prvá nedeľa po trojici. Vybrali sa odpoludnia Adam s tatíčkom do poľa, slúbili boli Stolárovi Matejákovi, že sa pôjdu pozrieť, ako sa mu zlepšila ozimina pod hájom. Krýval on na pravú nohu, nemohol sám ísť. Ľudia na jar hovorili, že by lepšie urobil, keby dal zaorať. Nebolo tak zle videl starý kryško dosť horších ozimín, a keď pán Boh požehnal, bola žatva preto dobrá. Zašli si oba, keď už boli pod hájom, aj do neho. Sadol si kryško do chládku, Adam oprel sa o pevný dub a každému voľakam inam myseľ zaletela. Po hájoch podúval letný vetierok. Ševelilo lístie, priam ako by sa strom so stromom rozprával. Kam oko pozrie, všade plno kvietia, biele, žlté, rúžové. Kukučky volali, kukuk, žlni štebotali, drost hvízdal, a tam kde si od potoka, ktorý okolo mlyna zahýbal, letela slávičková pieseň, pieseň na Božiu slávu. Adamovi sa zdalo, že i v horách je sviatočné ticho, nedeľa. Z kvietka na kvietok lietali motýle, pekné ako dúha. Jeden si sadol tatíčkovi na plece. Batie chrobáky, ktoré sa po listoch a hore stromami škriabali, mali kožúšky ako z drahého kamenia. Ach, myslí Adam, keby tu bola Anička i s Janíčkom, či by sa im dobre sedelo tam pri tatíčkovi. Keby nebolo tak ďaleko, rozbehol by sa pre nich, tuším aj v nebi bolo by mu bez nich smutno. Čím si len zaslúžil toľko šťastia od Boha, takú ženu a synáčika. Začal myslieť, ako vychová syna, len sa mu zdalo dieťa pri dobrým, aby z neho mal vyrásť taký začmudený kováč. Ak sa podá do rodu kryškou, pošlem ho do škôl, a čo si ruky po lakte zoderiem, za to on nebude musieť tak tvrdorobiť. robiť. Zarapotala na treťom strome straka ani čo by sa mladému kováčovi vysmievala pretrhla mu myšlienky. Hodil sa k tatíčkovi na zem, oprel hlavu do dlane. Tatíčko. Čo chceš, synku, zdvihol muž prešedivenú hlavu a pozrie sa na zaťa láskavým, dobrým pohľadom. Čo tak rozmýšľate? Mlčíme ako dvaja pohnevaní. Nevie človek nieraz, kam mu myseľ uletí, syn môj, lebo ona je ako vták, ba ani vták tak nepolieta. Čo tu tak sedíme, všetko mi prichádzalo na pamäť od malička až po dnes. Myslel som, aké vám to milý pán Boh dal ľahké živobytie, a že keď tak budete, ako dodnes, aj keď prídu zlé časy lebo takého života niet, aby vždy bolo dobre keď sa odca Nebeského nespustíte, vždy vám bude lepšie a lepšie. On, keď ich dopustí, nikdy neopustí. Ja som to v mojom živote nieraz zakúsil. Vyhoreli sme, nebolo sa kam podieť, tatíčko bol už slabý, mamička nezdravá. Neviem ti, synku, povedať, ako to bolo ako nie, ale pán Boh pomohol, zase sme sa zmohli. Keď som sa ženil, nemali sme s mojou Zuzankou okrem pána Boha a štyroch rúk ničoho. Žili sme roky v želiarstve, a hoci nám otec nebeský šesť detí zveril, takej núdze, že by bolo ktoré hladom umrelo, nepoznali. Všetky sme odchovali, a keď nám ktoré začalo pomáhať, vzal si ho milý Boh. Hlboký závzdych prerušil mužové slová, ťažko mu bolo o tom hovoriť. Tatíčko, ako ste to prežili? Ja by som to neprežil, narovnal sa Adam. Neprežil? Po, synku, človek odaný do vôle Božej všetko musí prežiť. Keď môj najstarší umieral, rúhal som sa proti Bohu, že mi ho berie. Dal som sa po kostoloch za dieťa modliť. Volali sme doktora, robili všetko, čo kto poradil, nič nepomohlo. Nám bol milý, Bohu milší, on si ho vzal. A tak vzal aj ostatných. Keď mi Ondriško prišiel z remesla chorý, vedel som, nie tomu už pomoci. Tatíčko, hovorí, čo myslíte, výjdem ja z toho. Mne srdce stíslo, ale pomyslel som si, prečo by som mu tajil. Však nejde do cudziny, za to k Bohu, ktorý ho daroval. Sotva, synku, hovorím. On chytí ma okolo krku a začne plakať. Neplač, Ondriško, vieš, čo hovorí syn Boží, kto verí vo mňa, má večný život. Viem, tatíčko, ani neplačem nad sebou, len nad vami, kto vás bude opatrovať aj Aničku, keď sme my vás všetci poodchádzali. Pán Boh opatrí, môj milý syn. Nuž hľa. On naozaj opatril aj Aničku aj mňa. Mojich synov pobral k sebe, a nám dal teba. Všetko, čo Boh činí, je dobré, hoci my jemu nerozumieme, on nám rozumie. Nech ma pán Boh chráni, tatíčko, aby som ja to mal prežiť, čo vy. Prežil by si aj ty, syn môj, pomaly, keby bola Božia vôľa. Neverím, že by si človek na nešťastie mohol navýknúť. Nešťastie synku, to čo sme my s mojou Zuzankou prežili, nebolo nešťastie. Že nebolo. Nebolo, chudoba a práca pri spokojnosti nie je taká zlá, ako ľudia myslia. A že nás dietky odumreli. Však boli poriadne, cítili a vážili si nás, pomáhali nám, dokiaľ a ako mohli, splácali nám rodičovskú lásku, žilo každé do vôle Božej. To nie je nešťastie. Znám otcov, ktorí vychovali deti ani Bohu, ani sebe, ale svetu. To je nešťastie, keď sa syn za otca hambí, alebo keď žije na hambu svojim rodičom. Boli u nás niektorí, chytila sa ich pícha, chceli mať z detí pánov. Aj majú, ale by si sa takého syna nesmel spýtať, kde mu otec býva. Pýchli tatíčkové slova Adama, vyskočil, oprel sa o strom a hovorí pomaly veď to snáď nie je nič zlého, keď sa otec stará, aby bolo synovi lepšie na svete, ako jemu bývalo. To nie, synku, a bolo dosť farárov a všelijakých pánov, ktorí pošli zo sedliackej krvi. Hovoril som len o tých nezdarených. Kto môže a žiada synom lepšie ako sebe, a kto si trúfa mať syna živého a nemať ho pre seba, ten dobre robí, keď dá poriadného chlapca vyučiť. Len to je zle, Rodičia dajú synov do škôl a chcú, aby im zostali. Však im musia zostať, keď sú ich, keď sa aj inde usadia. A keby môj syn bol akým pánom, zostane do smrti mojím, rozhorlil sa Adam. Páno, synku, ale čím on bude múdrejším, tým ty budeš sprostejším. Naučí sa cudzím rečiam, cudzím zvykom. Nechcel by už z jednej misi jesť s tebou a s tvojou čeliatkou. Pre neho sa to už nepatrí, lebo on už nie je z tvojho stavu, a na svete vo všetkom musí byť poriadok. On má starosti, ty máš starosti, každý inakšie, nemôžete sa jeden druhému požalovať. On, keď sa niekde usadí, musí mať tri izby, plné nábytku, ty bývaš s rodinou v jednej. Môj kmotor má tiež syna notára. Keď k nemu príde, nevie si, ako a kde sadnúť keď sa tie panské stolice pod ním prehýbajú. S vnúčatami sa ešte nezhováral, vedia len po maďarsky. A keď notárku k motrovi príde raz bol aj so ženou nevedela k motra, čo im má prichystať, spravila ako najlepšie vedela, a predsa sa im nelúbilo. Ja som vždy tak myslel, kto dáš do škôl, snáď urobíš ľuďom dobre, lebo potrebujeme múdrych a učených ľudí, ale pre seba ako by si pochoval. Veru ste mi dali, tatíčko. Aj ja som myslel Janíčka poslať do škôl, až narastie. Janíčka nalakal sa Kryško. Rob, ako chceš, synku, len sa pýchy varuj a nemyslí, že by bol šťastnejší na svete, keď bude pánom. Nemusí tak každého poslúchať ako my. Zakrútil Kryško hlavou. Nie je pravda, synku. Ty urobíš robotu odáš, komu treba, zaplatia ti, zaplatíš obecné, stoličné dane a máš pokoj, už ti nikto nerozkáže, okrem pána Boha. Žiješ, ako vieš a ako chceš, a taký pán, aby sa dolu a dobre obzeral. Po školách sa netrápi, a keď je hotový, nevie čo počať. Všeli koho poslúcha, len aby miesto dostal a mohol byť živý. Každému len pán Boh pomôcť musí. Mnoho musel Adam myslieť nad tatíčkovými slovami celou cestou späť. A keď prišli domov, vzal Aničke dieťa, hľadí mu do modrých očiek, a tak sa mu to sprotivilo, že by sa jeho synáčik mal toľko trápiť po školách, a potom ešte prosiť sa kto vie komu o kúsok chleba. Nie, nech sa radšej od malička naučí tvrdo si ho zaslúžiť, a šťastnejší, ako my, nemusí ani byť. Tam v háji sa už nebavili, Začínalo slnce za hory sadať a mali ešte kus cesty. Adam by ju ľahko premeral. Tatíčko už od jedného času slabol na nohy. Však je ten svet pekný, hovorí Adam, pozrel po roliach, lúkach, hájoch, až k dedinke, objatej slniečkom. Ani by človek neveril, že len nedávno všetko stálo pusté. Vidíš, synku, potešil sa kríško, a je tak mnoho ľudí, ktorí neveria, že za hrobom je nový život. Keď sa človek v prach obráti, vraj ako by mohol ostať živý, hoci aj syn Boží povedal, ja som vzkriesenie i život, kto verí vo mňa, má život večný, a zase dokladá, a ja ho vzkriesím v posledný deň. Donedávna ani ja som tomu neveril, zamyslel sa Adam, aj teraz ešte nerozumiem, ako by sa to mohlo stať. Vy tatíčko, ste ešte nikdy nepochybovali ba pochyboval, synku, lebo tiež som to chcel rozumieť, čo len Boh rozumie. Ale keď mi Kristus pán bral jedno dieťa po druhom a oni vylietali priam ako tie vtáčatká, ktoré sa už nikdy viac nevrátili do svojho hniezdočka, keď ich len nikde na zemi nebolo a ja som si ich darmo hľadal, vtedy dobre padlo boľavému srdcu uveriť, že sa navždy nestratili, že ich ešte raz uvidím a že sa so mnou budú rozprávať, tak ako kedysi, že mi zase tak vykvitnú, ako tie v jesení odpadnuté hrebičky za novej jary. Tak ma pán Boh naučil veriť. Preto hovorím, čo on činí, je všetko dobré. Však pán Ježiš povedal, že, kto jemu neverí, už je odsúdený, kto verí, že nebude odsúdený. Večné pekelné zatratenie som si zaslúžil za to, že som všetko znal z písma, a predsa neveril slovám Božím. Ale, Sinku, ja pomalšie pôjdem, ty sa skôr ponáhľaj za Aničkou, jej je smutno bez nás. Poslúchol Adam tatíčka, ako vždy, ale keby sa bol obzrel a keby bol videl, ako biedno kráča, iste by sa vrátil. No on rozmýšľal o tom, čo počul od tatíčka. Prešiel kryško pod plánku, ktorá si sama v šírom poli stála, sadol na medzi. Dolu z vršku schádzali pasáčky a spievali si. Voda, voda, ej, hlboká. Kto ťa bude, voda, pijať. Keď mňa bude zem prikrývať. Oprel si kryško hlavu do dlane. Pocítil v svojom tele, že už i on s Jobom môže povedať, po ceste, z ktorej sa viac nevrátim, už sa beriem, že ho táto čierna zem čo chvíľa prikryje. Čierna zem, čierna zem. Daj mi tatíčka ven. Spievali na druhom kopci tri husiarky. Kryškovi vošli slzy do očí, tak bude volať Anička, pokrútil hlavou, však má Adama a majú Janíčka. Vstal a ide pomaly do doliny. Ľúto mu bude odísť dobré deti, ľúto ich zarmútiť. Ale kto by nešiel rád domov, k tomu dobrému otcovi, ktorý všetkým zaopatroval po celý život, všetko odpustil a ktorý tak miloval ľudí, že svoje jediné dieťa, svojho milého syna za nich obetoval. Kto by nechcel skôr vidieť Ježiša, toho baránka, snímajúceho hriechy sveta, tú svetú a dokonalú obeť, za nás na kríži obetovanú. Strhol starec klobúk a hovorí ticho. Idú prič veselé v pokoji. Když BHM je ráčí. Srdce mé se nic nebojí. Za ním kráčí. Slabé oči mužové upreli sa na hory a nebo poliate večernou žiarou. Tu léto slávy slávivčné, tu bezpestaný DNR, tu bydlení bezpečné, tu rozkoší pramen, tu stýra slzy z očí. Svatých svých pán behá náš. Nepýtal tam nevkročí. Tyran, SMRT, satanáš. Kam hľadel, jeho tvár stále a stále sa vyjasňovala. Hovoril nahlas ako by sa s niekým rozprával. Tu náš beránek chodí. Pet hovem vrných svých. Co ovečky je vodí. K studnicím vod živých. Svou dobrotou a mocí. Do TCH milých stánk. Rač mi, prosím, pomoci. O, po, Boží beránku. Ač nejsem hoden toho. Pro mnohou nepravost. Však, když spasíš hájišného. Bude včí milost v dedine začali zvoniť na večer, ako by ten mŕtvikov dodával slávnostne, amen, amen, alebo ako by bol ozvenou v hlasu, ktorý z ďaleka, z vysoka prichádzal a volal, poď domov, poď domov. Vyšli Adam s zaničkou tatíčkovi naproti, kde je tak dlho. Viac doniesli ako doviedli ho domov, uložili naľakaní do postele. Tešili sa, že však do rána si odpočinie. Ale márne. Ráno chcel Kryško vstať, nemohol. Deti moje, hovorí dobrotivým hlasom, chote si po práci, ja už len zostanem ležať. Pristali, ochotne dobehli každú chvíľu pozrieť, či tatíčkovi niečo netreba. Tak to trvalo až do stredy. V stredu príde stará Matejáčka, posedela chvíľu pri chorom a hovorí. Synku, Aničke som to nechcela povedať, ale tebe to hovorím, prichystajte si, čo treba, ten tatíčko vám už dlho nebude. Hodil Adam železo, hľadí na ženu ako omráčený, ani jej nič nepovedal, len beží za svokrom. Tatíčko môj, povedzte mi pravdu, čo vás bolí, kde? Matejáčke ste sa žalovali, a nám nič nehovoríte. Nežaloval synku, a čo sl... taký nalakaný. Som už starý človek, dosť som už s vami býval. Pustite ma za ostatnými mojimi, ktorí ma predišli. Nie, tatíčko, však vy nie ste takí chorí, bývajú ľudia horšie. Idem pre doktora, videl som ho okolo viesť sa, išiel do kaštieľa, idem pre neho. Nechoď, synku, nerob trovi. Darmo bráni otec, prišla k tomu Anička, zvedela, čo je vo veci, poznášala mužovi, aby sa skôr poobliekal videl kríško, že a ako budú deti za ním žialiť. Tešil by sa z toho, že im bol taký vzácný, keby ho nad ich zármutkom nebolelo srdce. Vedel aj, že im nemôže pomôcť. Dal by sa prehovoriť zostať medzi nimi. Ale ako neposlúchneš, keď Boh volá a keď to svetlo, ktoré v tebe svietilo, teda i iných živilo, dohára. Tak sa Adam ponáhľal, nevedel ani, ako a kedy, len keď už stojí v panskej záhrade. Inokedy by ho mrzelo do dovnútra, dnes myslí len na chorého tatíčka. Nedaleko kaštieľa musel zastať. Pod širokým javorom na ceste vysypanej drobunkým pieskom, stojí malý detský vozíček, a v ňom, oboma ručičkami o bočnú stenu opreté, dvíha sa malé dieťatko. Napadol Adamovi Janíčko, jemu by sa zišiel taký vozíček, ale samotného by som ho v ňom nenechal, ak sa podarí dieťaťu vstať, vypadne dolu hlavičkou. Hľa. Vymotal si malinký jednu nožičku, zoprel sa kolienkom, a keď nešlo, nakrivil ústočka do žalostného plaču. Nemohol sa mladý kováč zdržať, aby dieťaťu nepomohol. Kuklo na neho tmavými očkami, usmialo sa blažene, slzičky zavisli na zlatých riasach ako diamanty. Vzal si ho mladý kováč na ruky, opráva mu perinky vo vozíčku a pritom mu rozpráva, ako svojmu Janíčkovi. Čo robíte s mojím chlapcom, zavolá na neho voľakto spoza chrbta. Obzrel sa Adam, a vidí pána silného vzrastu, vážnej tváre. Domyslel si, či je dieťa pestuje. Pozdravil a hovorí priamo. Prečo si ho nechávate samotného, pane? Nech neprídem, vypadne vám z vozíka. Samotného, pán až teraz vidí, že ďaleko nie je živej duše. Odišli mi ho tu, hovorí sám k sebe, a ja som čítal a myslel, že ono spí. Dalo sa chlapčiatko posadiť do vozíčka. Vzalo gumovú bábiku z Adamovej ruky a zasmialo sa na neho. Prihovára sa mu i otec rozradostnený jeho smiechom. Adam cíti s ním. Ste ženatý, obrátil sa pán. Som. A máte dieťa. O pár dní staršieho chlapčeka, ako je tento váš, pane. Vážna tvár mužova zjasniela. Prichádzate za mnou, spýtuje sa prívetivejšie. Osmutnil Adam, napadlo mu, ty sa bavíš, a čo tatíčko, rozpovedal, čo prišiel. Tak vy ste môj kováč, Dúbravský, no, doktor je tu, pošlem ho nevedel som, že máte ešte aj oca. To je ako svokor, ale lepší, než desať vlastných, svedčí Adam. Poďakoval pánovi, a že musí skôr domov, ale nemôže odísť, aby sa od malinkého neodobral. Pán ho už neokríka. Nech vám ho milostivý boh požehná a zachráni, pán Rudohorský, prial a odišiel. Dlho, dlho hľadí pán za ním. Dávno to bolo, keď on v Boha veril. Zalúbila sa mu tá pekná postava i tvár švárneho kováča, i jeho smelá reč, jeho srdečné slovenské, vy, pane. Porozprával by sa s ním dlhšie, lebo ťažko nájdeš na svete človeka, ktorému by si tak na očiach videl, že ťa nechce oklamať. Dohonil lekár v kočiari Adama, musel mladý kováč nasadnúť, tak prídu skôr. Lekár bol mladý, ešte mu len fúziky šibali. Čo chýba tomu vášmu starému, pýta sa. Adam pozrie na neho. Tak ešte nikto tatíčka nepomenoval. Neviem, hovorí, i rozpovedal, ako v nedeľu spolu po polí chodili, a že odtedy tatíčko leží. A je to váš otec. Svokor, pán doktor. A máte o neho toľkú starosť. To musí byť mimoriadný svokor. Trúfate dostať od neho hodne šupákov. Keby Adama čo si nemzelo, skočil by skoča, tak mu je protivné, že tento človek má prísť do jeho domu. Odpovedi mu nedal. Lekár zapálil si cigaru, druhú ponúka Kováčovi, zapálte si. Ďakujem, nefajčie vám. Nie. A prečo? Ťažko sa peniaze zarobia, na čo ich púšťať do povetria. Dobrá myšlienka. No snáď vám starý nedovolí a žena by k hlave letela. To už bolo Adamovi mnoho. Pán doktor, začína. V tom stál kočiar pred výhňou. Premohol sa Adam, doviedol lekára za tatíčkom, sám musí do výhne odobrať robotu. Stretli sa s lekárom už zase až na dvore. Pošlite učňa so mnou, donesie medicínu, každé dve hodiny lyžicu, to len pre obľahčenie a naspanie. A čo chýba tatíčkovi? Nuž zodraný človek, však bolestí nemá, on len tak zaspí, prichystajte si, čo treba. Ako mi to povedal, pomyslel Adam, taký mladý, a má srdce ani z kameňa. Porozumel trochu tatíčkovým rečiam, čím on bude múdrejším, tým ty budeš sprostejším, s pánmi by tak nehovoril, o nás myslí, že sme z dreva. Bolo už len predsa pravda, že ty, ktorí po školách chodia, nič si takéhoto človeka nevážia, bár z neho žijú. Doniesol učeň liek, ale neužíval ho kríško. Keď užijem, hovoril, som ako omráčený, nechajte ma, deti, umrieť pri dobrej pamäti. Nuž nechali ho. Anička sa po kútoch vyplakala, Adam, keby sa nehambil, plakal by tiež, ale tatíčkovi ukázali veselé tváre. Usporiadal Kryško svoje veci, zmieril sa ešte raz s Bohom i s ľuďmi v piatok večer, kázal ešte deťom i ženám, ktoré za Aničkou prišli, aby mu zaspievali, dobroty, lásky plný, a Ježíše se nespustím, a což M chce, to se vždy staň. Potom kázal Adamovi čítať výklad z postily. Padol na dnešný deň text. Nové pej -A, a nebe a nové zem podle zaslíbení jeho čekáme, v ktorých spravedlnosť pebýva. Pomodlil sa so svojimi deťmi, ďakoval im za ich lásku, a že mu posledné dni života tak osladili. Napomínal ich, každého osobitne, aby v láske zotrvali a Boha sa nespúšťali. Požehnal ich, aj Janíčka, požehnal aj Tomáša, aj učňa, pre každého mal dobré slovo. Potom si pýtal trochu vody a prosil Adama, aby ho obrátil na ľavý bok, že si trochu usne. Nuž a usnul tak tvrdo, že ho ani plač Aničkin ani nárek Tomášov nezobudil. Pochovali Adam s Aničkou tatíčka, ako najlepšie mohli. Kde kto bol, každý mu išiel na pohreb. A nie jeden otec, nie jedna mať závideli mu tú lásku, ktorá tak opravdivo za ním želela. Žil starý kryško na svete priam ako tá svieca na oltári v chráme Božom, k cti Bohu zažatá svietil všetkým ľuďom, a keď dohorel knôt, tak zhasol. Poslúžil Bohu i ľuďom a šielta, kde odplatu vezme jeden každý, aká čia práca bola, buď v dobrom alebo v zlom. Neplač, Aníčka, hovorí Adam žene, keď sa vrátili do prázdneho domu. Tatíčkovi je na veky dobre, aj my za ním raz pôjdeme. Avšak máme ešte jeden druhého, a máme aj Janíčka nuž mali jeden druhého, mali Janíčka, a predsa dlho to trvalo, kým na to privykli, že sa už nemajú s kým rozdeliť o radosť i žalosť, že im nemá kto poradiť. Chýbal im v lete, chýbal v jeseni, ale najviac cestú dlhú zimu. Neraz by sa pre neho na cintorín rozbehli, keby vedeli, že sa s nimi vráti. Kapitola 4 cez zimu Adam mnoho čítaval v slove Božom. Čím viacej sa do tej svetej knihy zahrúžal, tým viac videl, že tak, ako ľudia žili, nemohlo to byť Bohu milé. Chodili do kostola, počúvali, ale neplnili. Odriekali každý deň 10 prikázaní, a predsa aj v Nimnici aj v Topoľovej bolo plno lakomých, závistlivých ľudí. Ohováral jeden druhého, súdili sa, krivo svedčili, kradli a vedel si aj, ktorý, ale nesmel si povedať, aby ťa nepodpálil. Skoro by si ani nenašiel poriadného mládenca. Neraz dedinou po nociach počul si kriky, spevy, krdle poloopitých, rozpustených chalanov dohrnuli sa hneď k jednej, hneď k druhej dievke. Keď potom ktorý išiel sa ženiť, aj dve prišli zastavovať ohlášky. Neraz myslel Adam, Boh to všetko vidí, všetko počuje, ako sa on môže na to dívať. Tej zimy nechodili ženy na priatky ku kováčovcom, neprišli ani chlapi. Kryšku nebolo, a že ich Adam napomínal, aby sa neprisahali, neohovárali, špatné reči z úst nepúšťali, nebo žekovali, to sa žiadnemu nelúbilo. Bol mladý, rozhnevali sa na neho, že ich chce poučovať. Lebo ľudia nikdy neodpustia tomu, kto chce tak žiť, ako Boh káže, kto chce byť lepší ako oni. K tomu hovorili ženy o Aničke, že je pyšná, keď nikam nevíde ani v týždni ani v nedeľu, že len vždy s mužom sedí a dieťa opatruje, hoci to nebolo pravda. Mala Anička roboty dosť. Chlapček sa púšťal behať, pritom trom chlapom variť, opierať ich, opatriť záhradku, humno, kravičku, veď nemala sa už na koho spustiť a Adam ani nestačil pri remesle, toľko mal roboty. Tomáš jej išiel dobre po ruke, do všetkého sa bral bez rozkazu, čo mohol, prichránil. Žil už s nimi ako ich mladší brat. Cez zimu doučila ho Anička čítať aj písať, tatíčko ho bol začal učiť. Bol jej za to vďačný. Celé večery, keď nebolo roboty, čítavali aj s učňom, aby sa dobre pocvičili. Keď si Anička porobila, bola rada, že sa môže trochu s mužom porozprávať. V nedeľu vyšli spolu do pola, v zime sedeli pri teplej peci s Tomášom aj s učňom, a tak im deň za dňom utekal. Závideli ženy Aničke, že tak v pokoji s mužom žije. Pozhovárali sa jedno druhé, poslali starú mlinárku na zvedy. Našla Aničku kravu dojiť a Tomáša usýpať. On jej čosi veselé rozprával, ona sa na neho prívetivo usmievala. Pochváli sa Tomáš Mlinárke, že mu gazdina zase kúpila ručník v zime a že mu doniesla z jarmoku klobúk. Čo najlepšie vedel, to o nej rozprával, aj že ho doučila čítať. Narobilo sa v dedine rečí. Nadávali ľudia Adamovi, že je sprostý, že drží žene milého v dome, hrešili Aničke Škaredo. Takou sa robí svetou, a aká je. Dočul sa to konečne Adam, a nikdy by si debnár Láni nebol pomyslel, že je Adam taký silný, ani sa nenazdal, tak vyletel von z výhne. Nuž ty mi budeš chodiť do domu špintať na moju ženu. Zavolal Adam za ním. Jak živ sa mi tu neukáš. Žaloval by Láni Kováča, ale nemá svetkov, nepôjde druhý raz upomínať Adama, aby ženu lepšie strážil. Hodil Adam kladiva i železo, vzal klobúk a vyšiel do poľa. Ani sám sebou nevládal, taký bol nahnevaný. On sám najlepšie vedel, aká mu bola Anička žena verná, dobrá, že si jej páru nenašiel, a v celej dedine hovorili o nej špatné reči za to, že sa obzerala na chudobného človeka, a že ho opatrovala ako brata. Ešte keby boli na neho niečo povedali, skôr by im to odpustil, ale na ňu. Ba keby tak zase jej na neho niečo povedali, verila by ona. Nie, neverila. V tom si bol istý. Boh videl všetko, syn Boží deň jak deň s nimi prebýval, videl, že žili v láske a poctivosti, a budú žiť aj ďalej. Ale, myslí Adam, keď sa trochu utíšil, aby darmo Aničke neubližovali, snáď abych dal Tomáša preč. Je už zaodiatý, dobre sa podúčil, Zaplatí mu ktorýkoľvek kováč. Nepomyslel Adam, že, keď pošle Tomáša, utvrdí ľudí v domnienke, že našiel vinu a vyhnal ho. Ide zrovna do dvora. Tomáš zhadzuje spôjdu slamu. Zadíval sa Adam na neho. Ako sa on spravil odtedy, čo je u nás, driečný je z neho mládenec. Vyšla Anička priam z maštale, prestrela plachtu. Zhoď mi otavy, Tomáško, volá hore. Adama akoby pichol znova do srdca. Hľadí na oboch chvíľu, potom sa obráti a bez slova vníde do tatíčkovej komórky. Tam položil ruky na stôl, hlavu na ne a najračej by zaplakal sám nad sebou. Veď aká sa ho zmocnila strašná myšlienka. Anička je taká pekná, ľúbi sa mne, prečo neľúbila by sa aj jemu, pomyslel tam vonku. Za to, že bol tulák a žobrák, a že len u nás stal sa z neho človek, aj on má srdce, tak ako ja. Ale ona je moja žena. Najradšej by som ho zhodil z toho pôjda. Cítil Adam, nech tak neodíde, že to tuším urobí. Teraz mu bolo ľúto. Hambil sa, že pán Ježiš videl aj nevinnosť Tomášovu, aj ako mu on v srdci ublížil a ako by ho bol schuti zabil. Zaľahla mu na dušu ťarcha na nevydržanie. Sotva sa natoľko premohol, aby to pri večeri na ňom nepoznali. Po večeri išiel do výhne. Začne kovať, rozleteli sa iskry, ožiaril plameň začadené múry, ožiaril i zarmútenú kováčovú tvár. Vojde Tomáš za majstrom, hľadí zadiveno na neho, a nemôže sa udržať. Ujček, čo vám je? Strhol sa Adam, nechal železo v ohni. Tu si, Tomáš. Chcel som sa ťa opýtať, hovorí pomaly, kedy sa strojíš preč od nás. Od vás, Tomášovo srdce zastalo náhlym preľaknutím. A prečo by som od vás išiel? Nie si mojím tovarišom, platiť ťa nemám ako, hovorí Adam prívetivo, ale nepozrie sa na Tomáša. U mňa si nezgazduješ. Viem, kováč v našej dedine vyťahneť vzal, keby som mu napísal, nebolo by ti tam zle musíš už na ďalší život pomýšľať. Čo som vám urobil, ujček, že ma posielate? Či vás dosť neposlúcham? Ak ste niečo zlého na mne videli, potrescite ma, vybite ma, len ma neposielajte preč od seba. Dokiaľ som k vám neprišiel, nebol som ani človekom. Všetko, čo viem, len vy ste ma naučili, milšia mi u vás suchá kôrka, ako inde meso však šaty teraz mám, aj po nebohom ujčekovi ste mi dali, to si upravím, dlho mi nič dať nemusíte, len ma neposielajte od seba, prosí chudák Tomáš. Slzy úzkosti vyhrkli mu z očí, hľadí na mlčiaceho majstra. Ach, čím som sa len previnil, že ma posielate z domu. Pozrel Adam na horekujúceho, vydýchol z hlboka. Ty nič, ale ja, povedal by najradšej. Vidí už, Tomáš je celkom nevinný. Ľudia mu ublížili, aj on. Povedal som ti, že si u nás nezgazduješ, lebo ja ti okrem stravy a šiat iné dať nemôžem, zahovára vážne, ale keď ty si spokojný a nechceš preč, tak zostaň. Ujček môj. Pálila Adama Tomášova vďaka, pálilo ho, že sa nemôže priznať ani jemu, ani aničke. I nie? Bohu áno v tej noci poprvý raz pocítil, ako je hriešnému človeku, keď stojí na Božom súde a prosí o milosť, ale aj, ako je človeku, keď Boh odpustí, keď krv Krista Ježiša obmila všetky hriechy. Od toho dňa nestaral sa Adam, čo ľudia budú hovoriť. Žil, ako Boh káže, lebo vedel, keby zase prišla na neho taká úzkosť, nikto by mu nepomohol. Zostal Tomáš vo vyhni chovali ho ako mladšieho brata. Prestali ľudia klebetiť, ako si nahovorili, tak si odhovorili. Zbadali pomaličky, že je Adam od jedného času ku každému prívetivejší a taký aký si veselší im prípadal. Každému dal priateľské slovo, nemohol sa už nikto žalovať na píchu u neho. Nenapomínal už ľudí, nekarhal, ale keď syna Božieho kedy spomenul, až sa mu tak oči zaiskrili radosťou. Chodili si ľudia pre robotu do vyhne i pre poučenie. Raz stretol sa s Lánim. Debnár postal a čaká, čo bude Adam hovoriť. On mal už nachystané vrece na dávok. Láni, začne Adam, nepekne sme sa nedávno rozišli, vy ste mi veľmi ublížili, aj mojej žene, ale ja som vám to mal odpustiť, tak ako teraz odpúšťam a prosím, odpustite aj vy mne. To Láni nečakal. Adamko, vykoktal, ja som to tak zle nemyslel, lež máš pravdu, boli to škaredé reči, a keby sa staré baby do všetkého neplietli, nebolo by hriechu. Zakrútil Adam hlavou, ten hriech je v nás. Človek ho až vtedy pozná, keď vybúši, ako podložená stodola, a dobre len, že keď by kto zhrešil, príjmľúcu máme u oca, Ježiša Krista Spravodlivého. Potriasli si obaja muži ruky, nezvie svet, čo bolo medzi nimi. Kapitola 5 Letný podvečer padal nad krajinou, takže sa mohlo spievať. Slniečko zapadá níž a níž. Tieň noci prichádza blíž a blíž. Adam dokúval pred vyhňou kone, a keď furmani odišli, díval sa za nimi. Adamko, poď večerať, volá Aníčka. Tata, papu, počuť i milý detský hlások. Hneď, Janíčko. Už sa obrátil, že pôjde, v tom vznesie sa na hradskej prach, a pred vyhňou zastane kočiar. Sedlový kôň nám stratil podkovu, volá z kočiara pán Rudohorský, dobre, že ste vonku, no že mi ho chytro podkujte, ponáhľam sa. Vošiel Adam pre podkovu ostatné má vonku prosil, aby odzúbadlili, odopeli kone. Bavili by sme sa dlho, náručného neodpínaj, bráni pán. Vidí Adam, že sú kone mladé, divoké, frkajú a skáču, len sa k ním priblížiš. Sedlový nedá si nohu zdvihnúť. Nemôžem ho tak podkúvať, pane, ak ho nedáte vypriahnuť. Musíte ho podkovať, je budem držať opraty, bolo by to, aby sme traja nič nezviedli. Doniesol Adam železo, priložil i prikoval podkovu, Beri Raešpélu v tom preletel popred kone chumáč vetrom neseného bodľačia zarechtali, zopeli sa sedlový vytrhol sa Kováčovi, odkopol ho od seba, oje odsotilo paholka a kone v divom cvale letia ako s výchrom o závod. Darmo drží pán opraty len po prvú hrobľu. Tam, keď kolesá vyšli nabok a on sa musel zachytiť sedliska, aby nespadol, vytrhol mu opraty náručný. Doleteli kone k výmoľu, dolámali kočiar, stratili pána, otrhli oje a ako divé vrazili do Nimnického parku. Tam pri vyhni zobral sa zo zeme kočiš, beží, čo mu sily stačia, ale kone nedohonil. Videl, ako drúz koč, dobehol k pánovi. Leží nad výmoľom na kameňoch omráčený, z hlavy tečie mu krv. Kričí kočiš na chlapov, ktorí nedaleko kosia. Počuli ho, obzreli sa, príbehli, spravili z rebriny nosidla a niesli pána domov. Tak veľmi sa ponáhľal, a teraz ani nevie, kedy príde domov. Dobre, že sú len lekári po ruke. Prestali sa hostia v kaštieli zídení, zabávať, pani grovka omdlela, jeden lekár prebral ju, druhý pána. Mal ľavú ruku veľmi zlomenú a na hlave hodnú ranu, aj ináče bol hodne poudieraný. Neprišiel k sebe len na chvíľu, vtedy sa zdalo lekárovi, že hovoril, za kováčom sa pozrieť. To stonanie strach bolo počúvať. Poslali do mesta pre opatrovnícu. Ak pán aj vyjde, dlho to potrvá, než sa vylieči. Pani gróevku vzala grovka so sebou, aby chuderka aj ona neochorela. Lekár tak kázal, však každý deň sa jej bude telegrafovať, ako je s pánom. Osmutnelo v nímníci, zatýchli muziky, spevy, tance. Ľutovali ľudia pánov, že ich také nešťastie postrétlo. Kto sa teraz bude po tom novom parku prechádzať, keď pán je na úmor, a pani je preč. Ale osmutnelo aj na druhom mieste. Veľkým hrmotom poľakaná, vybehla Anička pred dom, zazrela ešte cválajúce kone, videla bežať kočiša a hneď v nasledujúcej chvíli sa jej pred očami zotmelo. Nedaleko penky leží jej Adam. Adamko, skríkla, až tak vrchy odpovedali ten výkrik hrôzy milujúceho srdca. Zdvihne hlavu mužovu, utiera mu z bledej tváre zakrvavený prach a budí ho z mrákoty horúcimi boskami a slzami. Otvoril oči, aníčka, čo je. Neviem, Adamko, keď len žiješ, vstaň, muž môj drahý, krv z hlavy tečie, musíš mať uderené. Neplač, Anička, chce Adam vyskočiť, ale nemôže, zdvihol sa len na kolená, keby ho nezadržala, spadne zase. Anička, prosím ťa, dones mi vody a zavolaj Tomáša, ten je pevnejší, prosí ju. Pribehol Tomáš aj bez volania, naľakaný výkrikom majstrovej. Zaniesli aj s učňom majstra do izby, lebo vstať nemohol. Umili, vyzliekli ho. Na hlave mal ranu od kopita a na boku čierne fľaky. Učeň bežal pre starú Matejáčku, kým prišla, striasla kováča zima, bol už ako v ohni. Poslal si Aníčku, aby mu doniesla trochu mlieka. Tetíčka, hovorí k žene, koval som koňa pánovi z kaštieľa. Nechcel dať vypriahnuť, splašili sa oba, mňa sedlový kopol do hlavy a tu do boku, tak mi to puchne, od veľkej bolesti ma až zima striasla. Neopúšťajte aničku, chudérka, veľmi som ju naľakal. Synku, to je zlá história, musíme ti zeliny prikladať, idem doniesť z domu. Doniesla žena zeliny, priložila. Ale keď do rána bok zapuchol a očernel, radila, aby zavolali doktora. Nechcel Adam sprvu, Musela ho Anička pekne prosiť. Adamko, však je tebe ako si veľmi zle, starala sa. Pohladil ju po tvári. Anička, vieš, čo tatíčko hovorieval, co BH činí, vše dobré jest, že my Bohu vždy nerozumieme, ale on nám áno. Tak aj táto choroba bola mi iste potrebná, a tebe to trápenie so mnou, aby sa ukázalo, či mu budeme verní i v zlých hodinách keby to radšej na mňa bolo prišlo, všetko by som rada preniesla, keby len teba nebolelo, zaplakala horko. Horšie by nám bolo, Anička, čo by sme si počali bez gazdinej. Pamätáš, keď sa Janíčko narodil, chvála Bohu, trvalo to len pár dní a bol tu tatíčko sotva sme si poradili. Až ma pán Boh pozdvihne, tým väčšiu budeme mať radosť. Prišiel lekár, dnes nerobil žarty, pozrel na Kováča, prezrel ho. Musela Anička rozpovedať, ako sa vec stala. A nehneváte sa na pána Rudohorského, že vás pre svoju chúťku tak doriadil, pýta sa doktor. Adam otvorí oči, nie, odpúšťajte a bude vám odpustené. No veď sa ani nehnevajte, vám ublížil a seba skoro zmárnil. Dozvedeli sa Adam s Aničkou všetko. Chudák, pán Rudohorský, Vzdýchol Adam. A pani gróvka, že odišla, zalomila Anička rukami. Musela, poslali sme ju, aby aj ona neochorela. O, mňa by ste živú otiaľ to nedostali, a keby som taká chorá bola, že by som ísť nevládala, na kolenách by som prišla za Adamom. Podíval sa lekár na Aničku priateľským pohľadom. Zabavil sa u kováčov dlhšie, učil Aničku i Tomáša, ako majú obkladky dávať, ako chorého zdvihnúť, ako mu podušky podkladať. Odprosil ho Adam v duchu, predsa mu len v myšlienkach ubližoval. Keď odchádzal a Anička ho vyprevádzala a so strachom sa ho pýtala, čo myslí o Adamovi, zamračil čelo. Ak ho dobre budete opatrovať, vodne v noci, tak vám z toho vyjde, ale musíte byť prichystaná, že bude dlho chorý, lebo má veľmi ublížené. Teraz pár dní bude s ním veľmi zle. Však ja zajtra zase prídem. Nehľate tak naľakano na mňa a neplačte pred ním, nerobte mu starosti, lebo on má dosť sám so sebou. Druhý by vám kričal celý deň. Môžete byť rada, že vám ho tie kone nezabili. Už chvíľu bol lekár odišiel a Aničke ešte vždy hučalo v hlave. Tie strašné, strašné slová. Adam mal veľmi ublížené, Cítil veľké bolesti, premáhal sa len pre ňu. Ona mu nesmela starosti robiť, a na tom, či ho bude dobre opatrovať, záležalo všetko. Musí niekedy človek aj na srdce stúpiť, hovorieval tatíčko. Ona si chcela naň stúpiť, pomôže Adamovi jeho bolesti niesť, neuvidí ju on plakať, bolo by mu ľúto, a dosť má chudáčik svojho. Na to, z čoho budú živí, keď Adam nevstane, aby im zarobil, Anička nepomyslela. Nuž opatrovala muža tak, že sa jej až doktor podivil, kde sa to v takej mladej sedliačke vzalo. Nevidel ju Adam plakať, ani vtedy, keď od veľkej bolesti sám stonať musel, čo sa ako premáhal. Či vo dne, či v noci, keď na ňu zavolal, bola pri ňom. Keď musela odísť, usadila k posteli učňa, keď bolo treba zdvihnúť, zavolala Tomáša. Čo mu kázal doktor uvariť, to Adamovi uvarila, a hoci chvíľami nevedela, čo prv chytiť, či za mužom ísť, položiť mu šatu na bok, či vziať Janíčka, aby neplakal a tatíčka nebudil, či za kravou pozrieť a zase do kuchyne. Prvé dni bola tu Matejáčka, potom jej ochorela vydatá céra, musela do Topoľovej. Zostala Anička sama. Len keď v noci Adam zaspal a ona ho počula tak žalostne stonať, Vtedy hodila sa ku kolíske a plakala, div jej tam srdce neotrhlo. A ak bolo pravdou, že modlitba nebo preráža, jej modlitba musela preraziť, a ak stálo napísané, že kto prosí, berie, ona musela od Otca Nebeského dostať zdravie a život pre Adama. Však kade chodila, ustavične o to prosila. Už rozumela, čo to pánov Apoštol povedal, bez prestania sa modlite, veď to nebolo možné, aby Adam umrel, a ich tu nechal, Janíčka ako sirotku a ju opustenú vdovu. Prvé dni sa Veru zdalo, že ho nevyprosí, sám lekár sebe ani nemocnému netrúfal. No potom sa Adamovi uľahčilo, nemal už takých bolestí, aj na jedlo mu chuť prišla, ale vstať nikam, celý bok ako by mal ochromený. Lekár hovoril, že dlho potrvá, než bude chodiť. Chodili do kaštieľa dvaja lekári, dovolali si i tretieho, lebo sa ukázalo, že zlomená ruka nebola dobre napravená, museli ju ešte raz naprávať. Vystál pán bolestí až hrôza. Dokiaľ bol veľmi zle, mali s ním ľahkú opateru, čo chceli, to robili. Ale keď najhoršie bolo prestáte, rana na hlave zahojená, morila pána dlhá chvíľa, nemal sa s kým ani pozhovárať. Tieto dni boli také strašne dlhé. Čo aj jeden alebo druhý lekár chvíľu pri chorom posedel, tým málo času ubehlo. Keby pán mal ženu podľa stavu svojho a podľa rokov, hovorili bírešky, sedela by teraz pri ňom, a všetko by mu bolo ľahšie. Takto on sa tu trápi sám a ona že sa u grovevky tak zabáva, ako by nič. Však dvakrát prišla pozrieť, raz si ju dal sám pán zavolať, druhý raz bez volania. Dvorský povedal, že potrebovala peniaze a prišla sa odobrať, chcela do kúpeľov. Pán bol tuším zlej vôle, nepustil ju, baže jej povedal, keď ma teraz odídeš, môžeš sa viac nevrátiť, tak zostala pani pár dní v kaštieli. Dočula sa pánova ďaleká sesternica z Moravy, aké sa mu stalo nešťastie, prišla bratanca navštíviť. A keď videla, ako sa jej veľmi potešil, a že, hoci je bohatý, predsa je len opustený, chcela zostať, že ho vyopatruje. Bola to už obstarná žena v krátkom kožúšku a riasenej sukničke, vedela len moravsky hovoriť. Nikdy s pánmi nemala dočinenia. Snáď by pani Grovka nebola dbala, keby jej muža vyopatrovala, a keby jej tento dobre zaplatil, ale pán chcel, aby ženu privítala ako jeho rodinu a tak aj s ňou zaobchodila to mnoho od nej žiadal. Povedala mu, aby nezabudol, že ona je grófka, ktorá sedliakov len za sluhou mávala. A on jej zase povedal, že sa mala za sedliaka nevydávať, že však vedela, koho si berie. Tak sa rozišli. Pán nechcel sesternicu dať preč, pani grófka, že s ňou nemôže byť pod jednou strechou. Napísala mužovi lístok a odišla, a pán už pre ňu neposielal. Ale dozvedela sa Rudohorská, že nechtiac spravila medzi manželmi rozbroj, prosila pána, aby všetko napravil. Hovorila mu. Nemal si si ju brať, keď sa do tvojho stavu nehodíla. Nebrali ste sa z lásky, nie ste jeden druhému na potešenie. Ona je mladá, neskúsená, ešte samý oheň a kvet, a ty si už v rokoch. Nemáš ženu pre seba, len na zábavu druhým. Pekne si ju obchádzaj, lebo si starší, máš mať väčší rozum. Ona sa do tvojho stavu nevpraví, ty sa musíš vpraviť do jej stavu. Nezabúdaj, že boli do nedávna časy, kde pán držal nás sedliakov len ako tú nemú tvár. Nuž oni tí páni dodnes nemôžu uveriť, že sme si pred Bohom všetci rovní, a tak vychovávajú svoje deti. Nie je tvoja žena zlá, ona je len zle vychovaná a zo zlej krvi krv sa nezaprie. Daj si pozor, aby tvoj synáčik, až ti ho dá pán Boh dochovať, nehambil sa dedov v hrobe. Ty si zhrešil, keď sa ťa chytila pícha, teraz musíš niesť. Nepovedal pán sesternici ani slova, ale krvi by si sa mu nedorezal. Prosil ju, aby išla domov k cére odobrať sa a poriadky porobiť a potom aby prišla k nemu, že ju do smrti bude opatrovať. Nechcela pristať pôjdem, hovorila, ale len pozrieť, čo doma robia, a vrátim sa k tebe, dokiaľ ozdravieš a so ženou sa zmieriš. Tvojej mladej panej zavadzať a rozbroj medzi vami robiť nebudem. Ty však už nikdy šťastný nebudeš, ale staraj sa, aby aspoň ona bola, a aby sa vám syn vydaril. Nuž vrátila sa Rudohorská do kaštiera, začala opatrovať pána. Najprv sa lekári len usmievali, ale keď videli, ako im ide po ruke a ako ju pán poslúcha, chválili si ju. Jeden povedal, niekedy je aj taká baba dobrá. Pán písal žene dva listy. Keď sa dozvedel, že sa predsa do kúpeľov vystrája, poslal koč pre svojho synáčika a jej hodne peňazí na cestu. Začala rudohorská malého synovca sama opatrovať, spievala mu české piesne, vyprávala s ním aj hodiny. Naložil pán, aby s dieťaťom každý len po slovensky hovoril. A hľa, keď dieťa nepočulo viac tri reči, rozviazal sa malý jazyček, dohoní cez zimu, čo zameškalo lebo medzi tým prešlo leto i jeseň. Až sa mu z jary mamička vráti, nájde z neho dobrého Slováka. Kapitola 6 Bolo po Katarínskom jarmoku. Išli ľudia okolo tichej kováčskej vyhne, nejeden postál ako tu pusto. Nepočuješ cvenkot železa na týždne a týždne, alebo keď Tomáš s učňom dorobili, čo rozočaté a ktoré ľahšie veci, rozobrali ľudia ostatnú robotu, nemohli na nezdravého kováča čakať. Poslala Anička učňa otcovi domov. Roboty nemal, a chovať ho nebolo ako. Čo aký grajciar mal utržený, to išlo do apatieky a lekárovi. Mali naskladané 30 zlatých na druhú kravičku, z tých brala Anička, len keď už musela, aby Adamovi niečo lepšie k jedlu pripravila. Starala sa, aby aj Tomáš mal sa čoho najesť. Z čoho ona sama žila, nikomu nepovie. Bačo by si len bola počala bez Tomáša v jeseni. Všetko na poli sám obrobil aj popratal, kravu jej opatril, dreva na zimu, koľko mohol, doviezol. Keď nemal doma roboty, robil ľuďom a každý grajciar doniesol aničke. Musela od neho prijať. Však mi to všetko vrátite, až bude ujček zdravý, po ľuďoch, čo boli kde dlžní, vychodil. Vyplnilo sa príslovie, priateľ býva vlastnejší, než brat. Keď je človek nezdravý a nepočuje od domácich stonania, naučí sa nestarať sa. Ani Adamovi Anička nedala rozmýšľať, z čoho a ako žijú a čo bude ďalej. Však nás pán Boh neopustí, hovorila mu, že míňa peniaze na kravičku. Keď teba pán Ježiš uzdraví, zase si ich zgazdujeme, a on chudák si ani nepomyslel, že jej na všetko nemôžu vystačiť. Keď musela od neho odísť, dala mu do ruky knihy, aby sa v nich tešil. Keď bol smutný, nariadila, aby si spolu zaspievali ktorú tu pieseň, alebo aj sama mu zaspievala. Neraz uspala aj jeho aj Janíčka. Nevedel Adam, ako má Bohu ďakovať, že mu dal takú dobrú ženu. Ešte len do izby išla vždy usmiata, vždy prívetivá už sa mu uľahčilo, priam ako by slniečko svietilo do vezenia. Anička zase ďakovala Otcovi Nebeskému, že je Adam taký trpezlivý a dobrý. Ale začala sa už míňať posledná zlatka z tých triciatich. Aničku až mráz obišiel. Vzala Adamovi mesa, pre Janíčka žemle, musela kúpiť oleja, keď celé večery horelo. Takto išlo stále. Keď prišiel večer, nemala zo zlatky len tri grajciare bude Janíčkovi na dve žemle, no čo potom? Zaliahla na srdce mladej ženy starosť ako hora. Prezerala v komore, čo by sa dalo predať. Čo ako ťažko, odhodlala sa, že predá polovicu zbožia, polovica zostane na chlebíček. Ale najťaž bolo len načať. Jedna Amerika za druhou ocitli sa u Žida, za nimi išli zemiaky. Zima bola tuhá, dreva treba mnoho, a bolo drahé. Nevedela Aníčka, prečo je taká slabá. Modlila sa, aby ju Boh posilnil, lebo čo by si počali, keby tak ochorela. Zabudla, že okrem ovocia a kúska toho chlebíčka alebo zemiakov už týždne nemala ničoho v ústach. Raz od poludnia prišla Adamovi veľká chuť na trochu dobrého vína. Zdalo sa mu, že by ho to posilnilo. Zobrala sa Anička, že mu ho ide kúpiť, myslela, že nájde ešte toľko. Vošla do komory. Až ju srdce zabolelo, aké tu všetko prázdne. Bačo povie Adam, keď ozdravie. Nemala len 5 grajciarov, za to vína nedostane, a popredať nebolo už čo. Padla v tatíčkovej komórke na kolená, zdalo sa jej tak, ako tam synu Božiemu na kríži, že ju Boh opustil. Tak v neho verila, tak sa k nemu aj s Adamom utiekali, žili, ako on kázal. Sľuboval im, proste a bude vám dané, prosili, ale nepočúval. Opustil ich, musia zahynúť. Dokiaľ verila Anička, že jej Boh pomôže, mala dosť sily aj v súžení a núdzi byť šťastnou a blažiť aj Adama. Keď stratila sa viera, nemala zrazu žiadnej sily. Tatíčko môj, tatíčko. Bárs by som radšej pri vás bola v čiernej zemi, žalovala hlasite. Lebo čo ja biedna urobím? Kravičku si predať nemôžem, a Adam by sa veľmi nad tým trápil. Čo ja hriešna urobím? Pán Boh nás opustil. Nemáme v dome Grajciara, nie je to už čím zasmažiť, ani z čoho upiecť, ako to Adamovi poviem. Ešte mi aj umrie od trápenia. Bola rada, že dnes večer Adam skoro zaspal, nemohla by s ním hovoriť. Ráno, keď spolu spievali a on čítal výklad, nič z toho anička nerozumela. Tak už bola navyknutá pekne sa usmievať, že i dnes sa usmievala. Nevidel Adam, že je to len, ako keď slniečko namaluješ. On mal čelo horúce, ruka, ktorá ho pohládzala, bola ešte vrelšia. Chcela Anička niečo povedať mužovi, ale nemohla nájsť slov. Dnes nemohla by povedať, tak ako vždy, neboj sa, Adam, až ťa len pán Boh pozdvihne, chytíme sa do práce, uvidíš, všetko bude dobre, v jej srdci žilo jediné presvedčenie, že už nikdy nebude dobre, lebo Boh ich opustil. Toto povedomie do odpoludnia ešte vzrástlo, keď Tomáš, ktorého čakala na raňajky, ani na obed neprišiel. Nemala ho ako chovať, vedel to, pár dní dostal už len raz cez deň. Bol predsa len cudzí človek, nuž odišiel. Nemala práva sa hnevať, dosť sa už odslúžil za to, čo mu kedy dobre učinili. Ale ju len veľmi srdce bolelo, že ju opustil tak samotnú a ani, s Bohom, nepovedal. Odpoludnia doniesla Janíčka do izby. Adamko, prosím ťa, zavaruj ho trochu, dám ho k tebe na posteľ. Daj, Aníčka, máš nejakú robotu. Mám, Adam, obídete sa tu bezomňa len za hodinu, však vám všetko prichystám. Tu mliečko, ak by Janíčko pýtal, je tu voda, knižky a všetko. Pritiahol si Adam ženu k sebe. Ty, moja duša drahá, toľko sa s nami natrápiš. Odobrala sa chytro, aby nevidel studené slzy, ktoré sa jej do očí vkrádali. Vyšla pred dom zakrútená v plachte. Vedela, že čo si urobiť, kam si ísť musí. Ale čo urobiť, kam ísť. A rozmýšľať nebolo kedy. Zamierila k domu bývalého richtára. Zadivili sa veľmi, keď vkročila do izby. Pospitovali, kde sa vzala čo muž robí, ale keď povedala, že si prichádza požičať peniaze, keď sa vytrovili pri dlhej chorobe Adamovej, pozreli jeden po druhom. Videla Anička, že by jej mohli pomôcť, prosila z lásky k Adamovi ešte raz, ale nemali, nemohli požičať. Poslali ju k stolárovi. Od stolára poslali ju zase k prísažnému, to bol človek bohatý a požičiaval ľuďom na drobno, tam najskôr dostane. To bola i Aničky na posledná nádej. Trúsička sedala pod praslícov, jej dve dievky gúľali šaty na stole. Trúsik prehrňal sa v akýchsi papieroch. Všetci skoro zhýkli. Kde to napísať, že ty k nám ideš, hovorí gazdiná. No, posadní u nás, čo si nám dobrého priniesla. Nič som nepriniesla, hovorí Anička, a myslí pritom na Adama čo robia tak dlho i s Janíčkom sami. Rada by som od vás odniesť. Ujček, nemohli by ste mi požičať 20 zlatých do nového. Aj, aj, ty ideš požičiavať, Anička, pichľavo zasmeje sa žena, ako to tomu mužovi gazduješ. Zabolelo Aničku srdce, ale premohla sa. Rozpovedala ešte raz, na čo potrovili peniaze. To je tak, hovorí žena, dokiaľ sú ľudia zdraví, vyrobia si, nie nad nich. Ale keď príde choroba. To je z toho, keď je človek taký tvrdohlavý a vezme si ženu, ktorá mu nič nedonesie, a ktorej musí ešte aj paholka držať. Dievka moja, v terajšom čase sa peniaze len tak nepresúšajú, aby ich človek hoci komu požičal. Vrátite nevrátite. Adam kto vie či vyjde, a ty, moja milá, odkiaľ vrátiš. Tie tvoje parušinky, ktoré, či sú 10 zlatých hodné, chalupu a roľu sirocká vrchnosť nedá predať, keď je tu syrota. Nehovorte, skríkla Aníčka, však Adam ešte žije. Žije. Čože roky tak bude ležať? Keby sa bol poriadne oženil, mohla teraz žena svoje troviť. Takto, ak si poleží, ešte mu aj tú chalupu predajú. Nuž krásy sa nenaješ. Čo ešte žena hovorila, Anička už nepočula, odišla bez pozdravenia. Nevidela dobre ani kam ide. Teda ona bola tomuto nešťastiu sama príčina. Keby si Adam bol vzal trúsičkinu Evu, ako trúsička chcela, nemusel sa utrápiť starosťou. A takto, keď nikto nebude chcieť požičať, predajú Adamovi, čo mal prv, než si ju vzal, ona bude príčina. Nezbadala, že ide dolu k mlynu, nohy sa jej triasli. Musí si aspoň trochu odpočinúť. Sadla na omrznutý kameň a hľadí do prierúbne. Hukot zamrzajúcej vody ako si ju uspáva, prestala myslieť. Chvíľu bolo jej dobre, tak dobre, keby už nikdy nemusela odísť odtiaľto. Čo tu robíš, Aníčka? Skríkne v tom mlinár z druhej strany. Preskočil prierubeň a zastal pred ňou vzchopila sa. Bola som ustatá, však už idem. A ako sa má Adam? Nepýtajte sa, Boh nás opustil, ľudia nechcú pomôcť, tak musíme zahynúť. Nezabudnem Linár ten žalostný pohľad krásnych modrých očí, ktoré sa tak na neho z tej bledej tváričky podívali, ako dve hviezdy pred zhasnutím. Zavolal za mladou kováčkou, nepočula ho. Nedalom Linárovi pokoja. Pôjdem sa večer podívať, čo je s nimi. Ako to ona povedala, Boh nás opustil. Prišla Anička neskoršie, ako slúbila, nenazdala sa, čo ju čaká. Ihral sa Adam so svojím synáčikom, nakrmil si ho, spieval mu, aby neplakal, keď začal volať mamu. Uložilo sa chlapčiatko, pritúlilo tváričku k tatovej a začne chutno búvať. Premohla i Adama Driemota, tak mu je dobre, keď to dieťa pri ňom spí. Môj synáčik pekný, opakuje si ešte v polosne. Spali. Zrazu rozhodilo dieťa nožičkami, zobudilo tatíčka. Usmiel sa Adam. Aké mi je pekné, len mu krídelka pripeť, uletel by, prsička odýchujú z hlboka zdravým dýchom. Pomyslel Adam, ako to bude, až mu synáčik dorastie v muža. Keby tak bol kováčom, kone, a tie kone by sa splašili. Sprítomnila sa Adamovitá strašná chvíľa, aj tá ukrutná bolesť, prežil ešte raz všetky muky, aké mal tu na tej posteli. On, ktorý nikdy nebol chorý, tak sa nemôcť pohnúť, nič nerobiť. Keby nebolo dohlavosti pána Rudohorského, mohli oni oba byť zdraví, Anička mohla mať dve kravy a všeličo v dome zhospodárené. Začal si Adam premýšľať, ako mohla Anička tak hospodáriť, a vystačiť, však lekára on zaplatil, aj apatieku. Ráta, ráta, nijakomu nevychádzalo. Keby len skôr prišla, spýtal by sa jej, z čoho oni žijú. Ach, bože môj, bože drahý. Vysloboď ma z toho trápenia, zalomil Adam rukami, aby som sa už nemusel toľko povaľovať, lebo mám veľkú úzkosť, čo bude s nami ďalej. Už teraz sme snáď zadlžení, a ak to ešte dlho potrvá, čo potom? Ale, potešil sa Adam, však Otec Nebeský práve tak nad nami bdie, ako ja tu hľa nad mojím Janíčkom. Či nehovoril, neboj sa, lebo ja s tebou som. Nestrachuj sa, lebo ja som tvoj boh, ja ti budem pomáhať. Mal Adam toľko času v tej nemoci čítať slovo Božie, ako nikdy predtým. Naučil sa lepšie poznávať Boha a veriť mu aj v súžení, naučil sa s ním rozprávať, ako dieťa s otcom. Nepýtal sa Adam, prečo bola na neho táto choroba uvalená, vedel, že si ešte horšie zaslúžil, a keď ho ten bok tak veľmi bolieval, myslel vždy na bok spasiteľov a na krv a vodu tečúcu z neho. Som všetkým opatrený, a mal by som reptať, myslieval. Synu Božiemu, keď na kríži vysel a za mňa umieral, ani vody nepodali. Nesmiem reptať. Ten zlý čas, ktorý tatíčko predpovedal, bol už tu. Slnko zatmelo sa o poludní, ale že tú mráko tu riadil sám syn Boží, nebola ona taká tmavá. Nech nepríde toto súženie, nevedel by Adam, akou mu bola Anička dobrou ženou. Nie pre seba, pane Ježišu, prosím, ale pre tohoto červíčka a pre Aničku ťa prosím, ukrať naše trápenie. Zobudil sa Janíčko, sadne na posteli, rozotiera oboma pastičkami očká. Mama. Keď mama hneď neprišla, poplakalo si dieťa, trvalo chvíľu, kým ho otec utíšil. Podal mu hračku. Rozveselilo sa chlapčiatko, začne na posteli vstávať. Aby nespadol, položí si ho Adam k stene, tu už môže behať. Lezie tatovi na plecia, potľapkáva ho po tvári, rozcuchalo mu všetky vlasy. Smejú sa obaja. Zrazu rozbehne sa chlapček, nožičky zamotali sa mu do periny, padol a zlatovlasá hlavička udrela na boľavý tatíčkov bok. V Adamových očiach sa zčernalo, ani rana nožom nemohla by ho viac zabolieť. Janíčko už zase behá po posteli, no keď táto na jeho pohládzanie oči neotvára, pustí sa do žalostného plaču. Mama, mama, ale hoci mama neprišla, predsa koho si dovolal. Ide Matejačka z cérinho pohrebu, zastavila sa u kováčov. Nájde všetko porostvárané, Anička nikde, počuje v izbe dieťa plakať, vošla. Chce ho vziať z postele, aby Adama nezobudilo, prizrie sa a zabudla i na dieťa chytro zložila ho na zem. Veď Adam je celý studený, tvár ako smrť, a takú bolestnú, aj by si nad ním zaplakal. Prebrala ho žena, pozrel na ňu ako z druhých svetov. Ach, či som dobre spal, tetíčka, prečo ste ma zobudili? Veru, synku, dobre, kde je Anička? Neviem, tetíčka, príde hneď. Vyšla kam si, nás tu nechala spolu, hrali sme sa, No Janíčko ma nechtiac dobre pozdravil. Chcela matejačka dať druhú šatu Adamovi. Synku, zavolala, veď tebe bok tečie. Že tečie. Však som tam nemal rany. Keby len Anička skôr prišla. Bežím pre doktora, alebo je s tebou veľmi zle, alebo teraz bude dobre. A Tomáš kde je? Neviem, tetíčka, celý deň tu nebol. Iste niekde drevorúbe. Vyšla žena pozrieť, či nejde Anička, počuje cengať zvončeky, keby to bol doktor. Nemýlila sa, ide ako na zavolanie. Skríkla tak hlasno, že ju počuli a zastali. Čo je, spýtuje sa lekár. Rozpovedala žena v krátkosti vec. Lekár ani konca nečakal, zhodí bundu, len hlavou pokrútil. Ja som myslel, že ste vy už dávno dobrý chlap, a vy ešte v posteli, prihovára sa Adamovi. Veru ešte, pán doktor, a neviem, čo to teraz bude, že mi bok začína tiecť. Prezrel lekár ranu. Nič sa nestarajte, zajtra prídem hneď ráno a prepustím vám to, máte nazbierané. Teraz sa nemôžem baviť, idem pánu Rudohorskému ruku odviazať. Ale je pravda, postal lekár, žiadali ste si nejakú náhradu v kaštieli. Ja, zadivil sa Adam. Nie. No, dobrú noc. Prišla Anička domov, zvedela, čo sa stalo i čo bude zajtra. Nakrmila, uložila chlapca. Na Adama išli driemoty, večerať sa mu nechcelo. Matejáčka slúbila, že hneď ráno príde. Vo vyhni stíchlo. Vonku podúval mrazivý výchor. Anička si sadla naproti Adamovej posteli, oprela chrbát o kachle. Najprv myslela, čo bude zajtra s Adamom, a cítila nôž opretý o svoje srdce. Potom i na to prestala myslieť. Bola veľmi umdlená, ale oči zavrieť a Adama nevidieť by nemohla. Striehla každý jeho dých. Zobudil sa. Aníčka. Pribehla k posteli, chceš voľa čo? Prečo nejdeš spať? Je noc. Však ešte pôjdem. A nie si ospalá. Nie tak si sadni sem ku mne a daj mi ruku. Idú na mňa také zlé sny, stále sa mi zdá, že letím do studne a to, čo sa mi to tam krúti keby si vedela, Anička, akú tam mám pálčivosť, po prvý raz v celej chorobe žaluje sa Adam, a ona nemá pre neho slova potechy. Anička, začne on zase znovu po chvíľke polo v driemote, keby som ja tak umrel, nedaj Janička za kováča, aby aj jeho kone tak nezabili, ako mňa. Nedám, slúbila, a ten jej inokedy milý hlas tak divno zaznel v tichej izbe, ako z hrobu. A neplač za mnou tak, ako za tatíčkom, lebo by ťa nemal kto potešiť, chuderka. Nevie Adam, čo hovorí, nevidí svoju ženu, a dobre, prebral by sa z mrákoty. Padla k posteli na kolená ako zlomená. Páno, ju nemal kto potešiť, až on zomrie, nikoho nemala. Aj Tomáš ju opustil, keď ho najviac potrebovala. Toľko sa modlila, toľko trpela, toľko opatrovala Adama všetko darmo. On predsa umrie. Boh ju naozaj opustil. Zdalo sa jej, že počuje klopad na okno. Snáď nejaký pocestný, vonku je zima. Nech ide do dediny, ja mu nemám čo dať, zajtra nemáme už sami čo jesť. Nech ide ďalej nech i ide od trúsičky pýtať. Klopanie sa zopakovalo na dverách v pitvore, do toho zahvízdal vietor. Keby Adam vedel, že je človek vonku, išiel by otvoriť. Zdvihla sa pomaličky, vzala svetlo a ide ku dverám. Otvorila. Dobrý večer. Tomáš, áno, Tomáš, celý zapadnutý snehom. Kde si bol, a prečo si sa vrátil? Čo ste si mysleli, že neprídem. Nehnevajte sa, že som len tak odišiel, vyhová sa a odvažuje nožku z chrbta. Neboli by ste ma pustili, a tak veľmi potrebujete, mňa nikto tam nezná, a mne to pristane. Žobrať nie je hriech, len kradnúť. Tak mi pán Boh bol nápomocný, toľko vám nesiem, jak živmi ľudia tak nedávali. Potrvá nám za čas, aj zasmažiť aj chlebíček, a pre ujčeka kúpil som 2 funty mesa, však sa teraz nepokazí, rozkladá Tomáš celý blažený po stole i na ohnisko. Na Aničku pozrieť sa neopováži, keď pred ním stojí taká bledá a tichá. Janíčkovi som kúpil trochu krupice na kašičku a kúsok cukru a vám rozkrútil papier, v jednom dome taká mladá pani mala hosťou, dala mi tento koláčik aj kús mesa, to som vám odložil, keď to bolo z takého čistotného miesta, prosím vás, vezmite si to odo mňa, však ste iste dnes nič nejedli. Prestal Tomáš, lebo Anička chytila ho za ruku, chce mu čo si povedať, nemôže. Vbehla popri ňom do komórky, tam hodila sa na zem a plače tak, že Tomáš zabudol na svoju radosť, na to, ako sa celý deň tešil, koľko jej on prinesie. Čím som jej len ublížil, že tak plače, potešil by ju, keby vedel ako. Ach, nevedel Tomáš, prečo Anička plakala, že premohla ju jeho bratská láska, akú jej v najhorší deň dokázal, že premohla ju tá jeho starosť o Adama i Janíčka. Ona mu ubližovala, a on aký bol dobrý. Tu ako by sám syn Boží v tej búrlivej noci bol prišiel, tak ako tam na mori za učeníkmi, a hovoril, prečo sa bojíš, o, malej viery. Či môže zabudnúť žena na nemluvniatko svoje, aby sa nezľutovala nad plodom života svojho. A keby i ona zabudla, keby si ty zabudla na tvojho Janíčka, ja nikdy nezabudnem. Darmo Tomáš ho rekoval, že si to snáď k srdcu vzala, že jej nažobraného doniesol. Ach, to ju netrápilo, uvarí rada Adamovi prinesené meso, Janíčkovi kašičku sám pán Boh jej to poslal. Ju trápilo? že mala na nebi takého dobrého otca, a že ho mohla svojou nedôverou uraziť, a neskôr plakala už samou blaženosťou, ako dieťa, keď odprosila matku a ešte sa nemôže na jej srdci utíšiť. Keď ju konečne Tomáš prerušil a odprosoval, priznala sa mu, čo plače, zavolala ho do izby a tam ešte poloplačúc rozpovedala mu, ako sa jej včera i dnes vodilo, čo na ňu prišlo, že neobstála v Božej skúške aby ho potešila, zjedla donesený koláčik i kúsok mesa. Keby sa nemuseli priznať, kde ho vzali, odložila by ho najradšej Adamovi, také bolo dobré. Potom kázala Tomášovi upratať, čo priniesol, a aby si išiel odpočinúť, že ho nad ránom zobudí, aby ju pri Adamovi zamenil. Keď odišiel, kľačala dlho pri mužovej posteli až tam ísť driemla, a tak jej bolo dobre. Vedela, že ich otec nebeský neopustil a že pán Ježiš je s nimi. Či nehovoril: Hľa, ja s vami som až do konania sveta. Keď potom po polnoci začalo byť Adamovi kam diaľ horšie, mala už zase pre neho mnoho milých, potešiteľných slov. Tomáš zobudil sa na jej krásny spev. Zahodil na seba šaty a prišiel aj on za majstrom, pomohli mu verne stráviť tú strašnú noc. Nezabudne im to Adam nikdy ale ani oni jemu, aký bol v nej dobrý a trpezlivý. Ešte len čo zasvitávalo, zastali sa ne pred výhňou. Lekár prišiel. Celú noc som pre vás nemohol spať, hovorí, vždy ste mi boli na mysli. Ako ste sa mali? Veľmi zle, pán doktor, svedčila Aníčka, ale pán Ježiš nám pomohol. Hlboko musel lekár zarezať, aby na zbierané prepustil. Bolo pod kožou mnoho krvi a hnisu, i samo vyšlo, a mnoho musel i vytlačiť. Chválil Adama, že je poriadný chlapík, keď nekríčí. Aničku nechválil, ale keď videl, ako mužovi z bledej tváry zotierala pod a svojím pekným pohľadom a sladkými boskami dodávala mu silu, zase sa tak na ňu díval, ako vtedy, keď mu povedala, že by ju doktori od Adama živú nedostali. No vidíte, hovorí Poriadne sme to vyčistili. Teraz si ešte pár dní ticho poležíte, za dva za tri týždne je všetko dobre. Adam sa od lekára ani neodobral, tak sa mu po tých veľkých bolestiach uľavilo, že hneď zaspal. Ja teraz prídem každý deň, hovoril lekár Aničke, aj masť pošlem, aj lieky, ale nestarajte sa, to zaplatí pán Rudohorský. Kde by sme my k tomu prišli, aby to on platil? Divila sa Anička. A kde ste k tomu prišli, aby Kováč ochorel? Vzal lekár Tomáša so sebou pre lieky, povyzvedal na ňom, ako predtým Dúbravských stáli a ako teraz stoja, zvedel, že majú komoru i truhlu prázdnu, a že Aničke nechceli požičať. Len to Tomáš nepovedal, z akého bude Anička dnes obedvariť. Bačo len povieme majstrovi, až vstane, vzdychal. Vtedy sa lekár pod fúzi usmial. Keď prišiel Tomáš domov, bežala mu Anička rozradostená v ústrety. Adam sa zobudil, vypil hrnček polievky, chválil si, že mu je veľmi dobré a usnul zase. To bola najradostnejšia správa, no druhá menej radostná. Doniesol mlinár Aničke mech peknej múky, prišiel sa na Adama podívať, že až bude zdravý, potom aby si odrobil, a mlinárka poslala Aničke od zabíjačky výslušku. Tak pán Boh vždy dobrých ľudí vzbudí, tešil sa Tomáš. Keď len majstroví je lepšie, to ostatné sa spraví. Kapitola 7 Od poludnia išiel lekár do kaštieľa. Pána našiel už pripísaný. Ako vidím, hovorí so smiechom, veľkomožný pán nás už nepotrebuje. Boli ste u kováča, Pán doktor, bol, nuž a, spravil som mu hodne hlbokú dieru do boka, prečo. Vaše kone zlomili mu tam jednu chrúbku, to sa zbieralo hlboko pod kožou a muselo von. Pán Rudohorský vstal a dal sa chodiť po izbe. On sa, pravda, na mňa hnevá, pán doktor, spýtuje sa po chvíľke. Právo by mal, veľkomožný pán, lebo keď remeselník, odkázaný na zárobok svojich rúk, na tak dlho ochorie, znamená to skazu celej rodiny. Povedzte mi všetko, čo o nich viete, pán doktor. Viem, že mladá Dúbravská, ktorá už týždne sama poriadne jedlo nejedla, len aby mohla muža liečiť nemá dnes z čoho chleba upiecť, čím zasmažiť, čo uvariť. Viete to iste, pán Rudohorský stál pred lekárom bledý, zamračený. Povedal mi to Dúbravských tovariš. Tá mladá žena niesla tú ťarchu starosti sama, lebo vedela si domyslieť, ako by bolo jemu v posteli, keby znal, ako stoja. Ešte 2-3 týždne nebude on môcť robiť. Medzi tým odišli mu zákazníci. Aj potom hneď z postele celý deň vo vyhni, to nejde. Nuž keby on vedel a hľadel na ženu, na dieťa, dosť krušno by mu padlo, bo neviem, ako budú do jary. On má aj syna, Pravda, doktor. To sa musí nejako napraviť. Ja som svoju vtedajšiu hlavatosť draho zaplatil a jemu som ublížil, to sa musí napraviť. Keď ma bude žalovať, vynahradím mu všetko. Žalovať. Dúbravský. O, to jemu ani nenapadne. Oni sa na vás ani nehnevajú, pán Rudohorský. Kedykoľvek som prišiel, Vždy hovorili o vašej nehode so srdečnou sústrasťou a pýtali sa na vás. Ja som načtrkol Kováčovi včera, či si nepýtal náhradu, nuž sa len podivil. On že sa nehnevá. Tak mi teda dovolí, aby som mu nahradil, čo stratil. Len poradiť mi musíte, ako. Nevedela Anička na druhý deň ráno, či má očiam a sluchu veriť, lebo pred vyhňou stáli sluhovia z kaštieľa s vozom, hoci jej aj povedali, že to pán posiela a dali jej pre Adama list. Tam čítala, ako pán prosil Adama, keď mu nemôže vynahradiť tú škodu, akú mu na tele spôsobil, aby mu dovolil vynahradiť škodu na majetku učinenú. Prosil ho, aby priložené peniaze vynaložil, na čo najviac potrebuje, aby tak čím skôr mohol ozdravieť a šanovať sa. Aničke zdalo sa to všetko ako sen, keď do jej komórky nosili zbožie, múku, slaninu, údené meso, zemiaky a nakoniec jeden košík s drahými, starými vínami a druhý s dobrými jedlami pre Adama a dve veľké bábovky pre ňu a pre Janíčka. Odkázala, že sa príde sama poďakovať, až bude môcť Adama odísť, a že nech pán Boh stokrát viac pánovi požehná. Sluhovia si mysleli, veru pán ani nie je hoden vďaky od Adamovej ženy každý niečo opravoval, jeden na remeni, druhý na voze, aby nikto nespozoroval, že majú oči plné slz. Keď už boli na ceste, hovorí starší, on jej muža skoro zničil a uvrhol ich do biedy, a ona sa na neho ani nehnevá. Oni sú oba poriadni ľudia, hriech by im bolo ublížiť, vzdychol druhý. A takéhoto remeselníka, ako Dúbravský, niet v celom okolí keby ho len pán Boh ráčil pozdvihnúť. Medzi tým bežala Anička k Adamovi. Že je komora prázdna, vedeli zatajiť Adamovi, ale že je plná tak ako nikdy, to už nemohla. A ako ľahko vyrozprávala mu teraz, čo všetko popredala. Však sa už nemusel starať. Tešil sa Adam, ani nie tak z plnej komory a dobrých vecí, aké mu Anička sľubovala, ako z jej radosti keď mu dala list od pána, a z neho vypadli zakrútené peniaze, a Anička až teraz spočítala desať desiatok, zamračil čelo. To my nemôžeme prijať, toľké peniaze. Pán Rudohorský si robí príliš veľkú škodu. Musela Anička doniesť papier, pero, a Adam, bárs sa mu ruka triasla, písal predsa pekným, rovným písmom riadok za riadkom. Veľkomožný pane. Srdečne vás pozdravujem aj s mojou milou manželkou, a za ten dar, ktorý ste nám poslali, pekne vám ďakujeme. Nech vám to milostivý Bôh hojne vynahradí na vašom statku v budúcom roku, lebo nám ste s tým veľmi dobre urobili. Ale tých 100 zlatých my nejako prijať nemôžeme, lebo si vy s tým, veľkomožný pane, veľkú škodu urobíte, a máte teraz sami so svojou chorobou dosť výdavkov. Však keď ma milostivý pán Boh pozdraví, ako dúfam, zase si vynahradím, čo som v mojom remesle zameškal. Veľmi ma teší, že ste vy už zdraví. Božieho požehnania vám vynšujeme. Adam a Anna Dúbravský. Lúbilo sa Aničke, že to Adam tak pekne vedel napísať. Nebolo jej ľúto, keď peniaze balil, Bárs by bola aspoň jednu desiatku veľmi potrebovala. Pripojil sa Tomáš, Zaniesol peniaze i lístok. S pánom nebol, odobrala to gazdinka a tak volali v kaštieli Rudohorskú. Na druhý deň bola nedeľa. Adam vystrojil Aničku od poludnia do kostola. Janíčko spal a Adam čítal si výklad. V tom kto si zaklopal, otvorili sa dvere, ale smrti by sa skorej kováč nazdal, než že do jeho stavania vníde pán Rudohorský. Pekne vítam u nás, podáva mu ruku. Pán hľadí do bledej, opadnutej tváre mladého kováča, a iste ho má na mysli, aký bol, keď mu išiel konie kovať. Neprišiel kvôli tomu, ale keď sa Adam tak prívetivo na neho díva, ako by mu nebol ubral pol roka mladého života, popošiel k posteli, zavrie chudú kováčovú ruku do svojich. Odpustite mi, Dúbravský. Potom sa dne na postel k Adamovi a hovorí. Ja som vám veľmi ublížil, vy si myslíte, že z panskej chúťky, ale neverte. Ste šľachetný, dobrý človek, veríte ešte v Boha, tak ja verím vám a poviem vám pravdu. Máte dobrú ženu, ktorú istotne milujete, pochopíte mňa. Povedali mi na istom mieste, že ma moja žena klame, keď nie som doma. Chcel som ju vtedy prekvapiť, presvedčiť sa, preto som tak náhlil a nevedel od hnevu, ľútosti a žiaľu, ani čo robím, tak sa to stalo. Rozumiete ma? Po, rozumiem, stísol Adam pánovu ruku a priznal sa, akej i jemu ľudia do srdca nasiali nedôvery, a že zostane pravdou, že, čo Boh činí, všetko dobré je. Snáď, keby nebola na mňa prišla tá choroba ľudia sú zlí a my sme krehkí ešte neraz by som bol pochyboval. Takto v súžení sa dokázalo, akú ja mám ženu, a že Tomáš ako brat nám posluhoval obom, obzvlášť mne, hoci som toho niehodný. Sklonil pán hlavu do dlane a keď ho Adam prosil, aby vyhnal každého ohovárača, zakrútil hlavou. Vy ste sa presvedčili. Vy máte ženu, ja ju už nemám. Čo, pani grovka umrela, naľakal sa Adam. Pre mňa áno, odišla a rozišli sme sa navždy, ale syn mi zostal kde vy máte svojho syna? Tam v kolíske. Aké krásne dieťa a veľké. Smutne hľadí Adam na pána a myslí, keby on tak musel povedať o Aničke, to by bola inakšia bolesť, ako tá predvčerajšia, tá išla nožom do boku, táto by išla do srdca. Zobudil sa Janíčko v kolíske, posadí sa a kukne na pána. Hoje, vystrel obe ručičky. Porozumel pán detskému rozkazu, vzal dieťa na ruky, ukazuje mu hodinky. Tata, kuká chlapčiatko na tatíčka a ukazuje hodinky, mas. Nezabí, Janíčko. Nezabije. Povodil malinký pán po izbe, ukazuje mu hneď to, hneď ono, rozpráva milým hláskom a sám na dosvedčenie prikyvuje si zlatovlasou hlavičkou. Adam nebráni dieťaťu, vidí, že pán má z neho radosť, myslí si, nešťastný človek, zabudne chvíľu svoj zármutok. Tak našla ich anička. Trochu ju vzácna návšteva zahambila. No pán Rudohorský pozerá na ňu vážnym zrakom tak prívetivé a chváli jej syna kaba odprosí aj ju, že jej mnohý zármutok spôsobil, že dosť skoro zabudla, aký je medzi nimi rozdiel. Vzala chlapčeka, že ho oblečie, bol len v košielke. Hodinky pustiť nechcel, tak mu ich pán odopel a keď bol oblečený, pribehol k pánovi späť. Tu máš, podáva mu hodinky a ukazuje vrecko na veste, tuto daj. Kedy môj chlapček bude tak rozprávať? Vzdýchol si pán Rudohorský. Hodnú chvíľu zabavil sa u Dúbravských. Sľúbil Adamovi, že mu pošle noviny i knihy, aby mu nebol dlhý čas. A keď sa už strojil preč, vzal ešte raz chlapca za ruku dal mu dva balíčky, daj toto tatíčkovi, od teba to skorej vezme, a toto tebe posiela môj Danko. Tušil Adam, čo je v balíčku, ale nemohol už odoprieť pánovi, keď mu to sám priniesol. Poďakoval teda srdečne, poďakovala i Aníčka. Slúbil pán Rudohorský, že zase príde podívať sa na neho. Nuž a doviezol sa skoro každý deň, a neraz celý večer presedel pri posteli. Kúpil Adamovi vysaciu lampu, aby mohol lepšie čítať. Sám čítaval mu noviny. Raz prišiel práve, keď si s zaničkou spievali a že pekne spievali, tak sa mu zalúbilo. Prosil, aby dočkali vždy na neho. Čítal Adam rád zo slova Božieho pred pánom, lebo myslel, že keď ho to nepoteší, nie je viac ničoho na zemi, čo by ho potešilo. Niekedy sa s ním pán aj do hádky pustil ale vždy on musel prestať, tak ho oba zo slova Božieho presvedčovali, že Ježiš je syn Boží, ktorý prišiel, aby hľadal a spasil to, čo zahynulo. Sprvu neveril pán ničomu. Aby mohol Adama presvedčiť, kúpil si Bibliu a čítal v nej doma. Ale nedarilo sa mu to, lebo Adam veril všetkému, čo mu Boh hovoril, on poznal Boha i jeho milého syna, Ježiša Krista, a nemohol bez neho žiť, a čím ďalej čítal v jeho slove, tým mu bolo jasnejším. Sme na tomto svete ako v škole, hovorí pánovi, a Biblia je tou knihou, z ktorej sa do smrti budeme môcť učiť. Myslím, až sa všetkému z nej naučíme, čoho nám je treba, že pôjdeme potom pred Boha. Ale, hovoril pán, o tej knihe učení mužovia toľko popísali, všeli ako ju vysvetľovali, kňazi kážu z nej po celý život, a ako vy, neučený kováč, môžete jej rozumieť? Neviem, pane, keď som v nej začal čítať, bolo mi mnohé nejasným. Ale len čo som začal to konať, čo mi Boh káže, vyjasnilo sa v mojej hlave. Budú všetci učení od Boha, našiel som tam zasľúbené. A myslím, prečo by si ty nemohol, však Apoštol Jakub napomína, kto nemáš múdrosti, žiadaj ju od Boha, a pán Ježiš dokladá, za čokoľvek by ste prosili oca v mojom mene, dá vám, i prosil som, však nám slúbil Kristus toho nebeského učiteľa, ktorý nás všetkému naučí. Neraz, verte mi, pane, neraz v tej chorobe, keď som tu bol sám a čítal, bolo mi, ako by v mojom srdci niekto prebýval, ktorý mi pomáhal čítať. Ak chcete Biblii rozumieť, musí vám to Boh dať. Dokiaľ sa pán Adamovi vysmieval a niekedy sa aj nahneval, mysleli, že už viac nepríde. A on prišiel, neskôr aj lekára brával so sebou. Lekár bol mladý, ľahkomyselný, všetko obracal len na smiech. Keď odišli, býval Adam smutný, videl deň po zreteľnejšie, zretelnejšie, že ani jedného z pánov nepresvedčí. Bolo mu ich ľúto. Pána Rudohorského už aj tak zastihlo nešťastie, nemal na svete potešenia, a na lekára kto vie čo ešte čaká, a oni nechcú veriť slovu Božiemu. Ako budú žiť do smrti? A čo sa potom s nimi stane? S hrôzou pomýšľal Adam na to, a srdce ho nútilo, aby sa za nich modlil, aby im Boh otvoril oči, tak ako jemu otvoril. Konečne dovolil lekár Adamovi vstať. Vybrali sa s Aničkou a Tomášom do chrámu pánovho, poďakovať pánovi Ježišovi za tú veľkú lásku, ktorú im preukázal, Janíčka nechali u Matejáčky, videl tam sedieť aj pána Rudohorského. Anička sa nemohla zdržať, aby sa na neho neusmiela. Odpoludnia poslal pre nich vozík, aby prišli k nemu aj s Janíčkom. Kde kto v dedine závidel im tej cti, ale lekári hovorili, že si Adam panskú priazeň draho kúpil. Keď bolo v kaštieli po Olovrante a gazdinka s zaničkou a s deťmi vyšli do záhrady pozrieť v skleníku pekné kvetiny, zaviedol pán rudohorský Adama do svojej izby, ukázal mu veľkú skriňu plnú kníh a hovorí, vo všetkých týchto knihách je písané proti Bohu. Ja som tomu veril a keď prišlo súženie, nemalo ma čo potešiť. Vy ste verili len vašej Biblii, a ona naučila vás trpieť a milovať. Rozhodol som sa, že sa aj ja k nej vrátim. Nebudeme sa viacej spolu hádať, budeme čítať Bibliu s úctou, aká takej svetej knihe prináleží. Potešil sa Adam. Keby som bol na vašom mieste, pane, povie srdečne, nestrpel by som takú rúhavú knihu v dome, ktorá Boha uráža, lebo príde kto ten, pozrie do nej, prečíta, a to ako by sa otrávil. Vždy by som sa bál, že môj syn prestane veriť Bohu a raz pred súdom Božím ma obžaluje, že som ho dosť nechránil. Máte pravdu, Dúbravský, vy by ste to mohli, ja ešte nemôžem. Prerušil ich v rozhovore lekár, mal totiž prísť aj on na olovrant, ale povinnosť ho zadržala. Hej, hovorí Adamovi, to sa radujete, že mňa už u seba neuvidíte. Ďakujem Bohu, že ma uzdravil, hovorí Adam veselo, vás, pán doktor, vždy radi uvidíme, keď nás prídete navštíviť. Prídeme k vám na chvíľu na katechizmus aj s veľkomožným pánom. Neškodilo by nám ani jednému, doktor, učiť sa prikázaniam od Dúbravského. Až do večera sa zabavil Adam v Kaštieli. Anička s Janíčkom odišla skoro domov zase viezol sa doktor s mladým kováčom. Počujte, hovorí asi v polceste, vy ste taký šťastný človek, že vám rovného treba hľadať. Máte ženu a syna ako kvet, pritom pokoj v duši, so všetkými žijete v miery, sotva by ste so mnou menili. Zakrútil Adam hlavou. Nemenil by som, ani keby ste všetko to mali, čo u mňa chválite, nemenil by som s vami preto, že nemáte vieru v pána Ježiša. Keď na druhý týždeň Adam po prvý raz otvoril vyhňu, padol na kolena a poďakoval Bohu, že už zase môže pracovať. Od rána do noci robil, keby mu Anička nebránila, ale keď nemohla sama, poslala Janíčka na zábavu a jemu kvôli odhodil Adam kladivo, čo jak pilno bolo. A hoci ho aj bok časom bolieval, a iste do smrti bolievať bude, neľutoval nikdy, že tá skúška na nich prišla. Práce mal teraz veru dosť, len do kaštieľa čo jej bolo, a čo potom do dedín. Počas jeho choroby presvedčili sa ľudia, že druhého takého kováča nemajú. Sotva sa ho dočkať mohli. Musel si vziať dvoch učňov, nezdolal by Tomáš s jedným učňom všetku prácu. Netrvalo to dlho, a Adam vyrobil Aničke na druhú kravu. Tomáša obdaroval od klobúka až do čižiem, celé nedeľné šaty mu daroval. Vzali do árendy kúsok lúky, k Janíčkovi prijali opusteného chlapca, volali ho Jožko Bezovan, chovali ho ako svojho. Bol cespolný a prišiel k ním požobraný, sirota bez otca, bez matky. Sám pán Boh ho poslal do ich domu. Kravy im napásol, aj po dome Aničke pomohol. Keď bude silnejší, vezme si ho Adam za učňa. Dobre mu bude u nich, vychovajú z neho takého švárneho kováča, ako z Tomáša. S tým nechceli by sa už, dokiaľ žijú, rozlúčiť. Neraz poslal si pán Rudohorský pre Adama aj Aníčku. Teraz často pomáhala gazdinkej v kaštieli. Inde ju Adam nepustil, mala doma dosť práce. Do kaštieľa brávala si aj Janíčka so sebou. Deti sa spolu hrávali až radosť. Pán ich veľmi rád spolu výdal, babrával ich aj do svojej izby a nehneval sa, keď mu v písaní prekážali. Sám im vyhľadával zábavu a rozveselil sa s nimi, hoci ináče býval smutný. Kapitola 8 Bola zase jeseň, ako vtedy, keď Adam pánske konekoval. Teraz opravoval práve mláťačku pred výhňou. Pán Rudohorský stál pri ňom a díval sa na prácu, zvihne zaznieval zvuk železa a kladív. V tom zdvihne sa na hradskej prach, prichádza z kaštieľa kočiar a kočiš podáva pánovi telegram. Obzrie sa Adam od práce a vidí, že pán pokrčil papier a stojí celý bledý, zamračený, iste ho niečo zlého zastihlo. Máte nejakú zlú správu, prerečie Adam. Páno, oznamujú mi, že Grovka je na smrť chorá a chce ma ešte raz vidieť. Nikto v kaštieli ani Grovku nespomenul, ako by už dávno bola mŕtva, nič nevedeli o nej, a ona až teraz skutočne zomierala. Adamovi bolo jej veľmi ľúto. Kto vie, ako sa jej tam kde si viedlo. Snáď bola už dávno chorá. Pravda, pôjdete za ňou hneď, spýtuje sa srdečne Adam. Ja, zmeral si ho Rudohorský od hlavy k Pete. Čo som vám nepovedal, že nemám ženu? Páno, ale nie je to správne. Ona žije, a vy, pane, ste jej prisahali vernosť a lásku v každom kríži až do smrti. To isté prisahala aj ona, a zrušila prísahu, rozhorčil sa pán. Dobre, že prevádzal kočí kone po ceste, musel by ho počuť. Aj keď zrušila, vy, pane, nezrušíte. Pôjdete za ňou, keď si to praje, chce vás istotne odprosiť. Prinesiete jej odpustenie, však jej preukážete tú láskavosť. Ťažko by sa jej umieralo a akú by ste raz dali odpoveď vášmu synáčikovi, keď by sa vás pýtal, kde a ako mu mamička umrela, keď by ste sa s ňou nezmierili a nechali ju zomrieť u cudzích ľudí. Hľadí Adam prosbne a dôverne na pána, však pôjdete, opakuje znovu. Odpoveď nedostal, ale pán stisol mu ruku, zavolal kočiša, a už ho koníky odnášali od kováčových zrakov. Išiel pán za ženou, našiel ju ťažko chorú, len za tú chvíľu bola pri pamäti, keď k nej prišiel. A tak si jej srdce nečakanou láskou získal, že si žiadala u neho aspoň umrieť. Hoci lekári bránili, nechcel pán Rudohorský, aby tu umrela medzi cudzími ľuďmi a previezol si ju do nímnice. Radil lekár, že keď Anička vie tak dobre chorého ošetrovať, aby prišla opatrovať pani Groevku. Adam ju sám vystrájal, aby už len išla, a pretože bez gazdinej byť nemohli, zavolal si zatiaľ starú Matejáčku. Janíčka si vzala Anička so sebou. Opatrovala Anička chorú paniu vodne v noci, zamieniali sa s pánom, ktorý od nej neodchádzal, len keď musel. Prenášal ju z jednej izby do druhej, z jednej postele na druhú, a potom na čerstvý vzduch. Bola veľmi slabá. A nikto jej tak neulahodil spraviť posteľ ako rudohorská. Strážili ju ako oko v hlave, ako taký vzácny kvet. Prišla domov umrieť, no je jedno slniečko na zemi, pod ktorým najpeknejšie kvety kvitnú, a volá sa láska. Ono aj túto panskú kvetinku osvietilo a zahrialo. A je jedna moc, ktorá pred samými bránami smrti môže zastaviť smrť, je to modlitba. Modlila sa anička mnoho za jej uzdravenie, modlil sa i Adam márne. Až keď pán sa začal modliť, Boha prosiť, aby mu ženu uzdravil, aby mu ju ešte nebral vyznávajúc, že mnoho sa proti nej prehrešil, až keď to úzkostlivé, Bože, buď milostivý mne hriešnemu, a daruj mi ju ešte raz, zalietlo z prachu zeme k nebesiam prišla okamžitá odpoveď. Adam sa chodieval každý večer pýtať, ako sa má pani, a vždy potešil pána nejakým dobrým slovom. Čakával na neho v kaštieli. Raz večer už na dvore povedal mu lekár, že sa stav paním veľmi zlepšil, a v izbe objal ho pán, a hoci mu ani slova nepovedal, vedel Adam, že mu ďakuje za to, že ho poslal za pani Grovkou. Keď už nebezpečenstvo pominulo, počala sa pani uzdravovať. Bola dosiaľ veľmi slabá, museli ju učiť chodiť ako malé dieťa. Aničku si veľmi obľúbila. Pána sa trochu bála vedela, že mu veľmi ublížila, a on je k nej taký dobrý. Začala Anička privádzať obe deti, sprvu len na chvíľku, potom na dlhší čas. Raz si prijala pani spoznať Aničkinho muža, a keď prišiel, tak sa jej zalúbil, že ho sama žiadala, aby ju zase navštívil a prosila ho, aby jej Aničku ešte nebral. Ozdravela pani gróvka, a taký sa jej stal muž vzácným a milým premohol ju láskou, že nežiadala si už preč od neho a od synáčika. Rudohorskej sa dlho ostýchala, ale keď táto všetko urobila, čo jej na očiach videla, uverila, že sa na ňu nehnevá. Raz, keď išla Anička na chvíľu domov, a Rudohorská pri panej na jej mieste sedela, vzala ju pani zrazu za ruku. Nehnevajte sa, tetička, na mňa, ďakujem vám, že ste môjho muža a dieťa tak dobre opatrovali. Prosím vás, nehovorte mi, grófka, a povedzte všetkým služobníkom, aby mi už nikdy viacej tak nehovorili. Nech ma menujú len pani Rudohorskou, Ináč nechcem sa nazývať. Ukázalo sa, že mala rudohorská pravdu, nebola pani Gróvka zlá, len zle vychovaná. Keď lekár dovolil, že sa smie vyviesť, žiadala si, aby ju zaviezli k Dúbravským. Chcela vidieť Aničkinu domácnosť, a veľmi sa jej tu ľúbilo. Adam navrhol, aby poďakovali pánovi Ježišovi za panino uzdravenie, a že bude všetkým na posilnenie, keď niečo prečítajú zo slova Božieho. Keď sa modlil, pani plakala, ale keď potom začal čítať prvý list Korintianom 13. kapitolu ani oči z neho nespustila a polohlasne si opakovala, láska je trpezlivá, všetko znáša, všetkému verí, všetko trpezlivé očakáva, teraz však zostáva viera, nádej, láska, to troje, ale najväčšia z nich je láska. Nuž tú lásku videla pani u Dúbravských, bolo jej tu medzi nimi tak dobre. Chcela Anička prehovoriť veselé slovo i za pána Rudohorského, veľmi potom túžila, aby sa pani svojho dobrého muža tak nebála, lebo cítila, že ho to bolí. Rozprávala panej, ako sa pán k ním pekne zachoval a že ich snúdze vytrhol. Ale keď začala, musela rozprávať všetko, musela vyrozprávať svoju aj Adamovu biedu. Pani sa vrátila potom domov veľmi zamyslená a dlho potom plakala vo svojej izbe, porovnávajúc vernosť mladej kováčky so svojou nevernosťou. Zrazu vstala z pohovky, anička odprosovala Boha za to, že mu kedysi prestala veriť a ona ho tiež chcela prosiť, aby jej odpustil. Modlila sa poprvý raz, nevediac ani ako a čo povedať. Ale ten dobrý Ježiš, ktorému Adam tak krásne ďakoval za jej uzdravenie, jej rozumel a odpustil. Práve sa domodlila a v tom zaklopal pán na dvere, prosiac o dovolenie vojsť. Nebol dnes doma celý deň, mal v meste prácu. Bežala mu otvoriť, a keď proti nej náruč vystrel, hodila sa do nej a objímajúc ho, prosila ho v slzách ešte raz za odpustenie, ďakujúc mu, že bol k nej taký láskavý, ona, že toho nie je hodná. Už dávno jej odpustil a prosil teraz sám aby jemu odpustila, že s ňou nemúdre zachádzal a že začnú nový život, nie ako posiel, bez Boha, ale v mene pána Ježiša. Anička sa vrátila k svojmu Adamovi. Vydýchol si Adam, veľmi mu bolo smutno bez Aničky a Janíčka, a nie len jemu, ale všetkým chýbalo slnko, keď ju nevideli v dome, usmiatu, prívetivú ku každému, a nepočuli, ako si pekným hlasom pri práci spieva aj to jedlo hoci Matejáčka dobre varila ináč chutilo, keď ho Anička prichystala a potom pri stole ponúkala. Zotavila sa pani v kaštieli, kvitla zase ako ruža. Ale ako by to ani ona nebola, ku každému bola prívetivá a láskavá. Gazdinkej síce prenechala starosť o hospodárstvo, za to ale pomáhala mužovi, keď bolo treba písať a rátať, starala sa o služobníctvo, aby im nič nechýbalo. Pán Rudohorský omladol. Nevidel si ho už tak zamračeného. A keď ho raz Adam navštívil, bola skriňa naplnená už len knihami na slávu Božiu, na stole ležala veľká Biblia, z ktorej denne čítal svojim domácim. Neodrodí sa jeho synček už, až dorastie. Kedykoľvek sa okolo vyhne ponáhľal a nemohol zísť pozhovárať sa, veselo volával na Adama, čo robíte, šťastní ľudia a keď išiel okolo lekár, nezdržal sa, aby dovnútra nevošiel, hoci len na chvíľku. Radi ho tu videli, a on rád prichádzal. Ste dobrý kováč, povedal raz Adamovi. Keby ste mohli to srdce láskou tak rozohriať, ako to železo tam. Hoj, zavolal Tomáš, takým kováčom je len pán Boh, ktorý vraví, slovo moje je ako kladivo, rozrážajúce skaly. Veľký si ty mudrc, Tomáš, povie lekár, dosiaľ som to nevedel, pravdu máš, je ako kladivo skaly rozrážajúce, ale kladivo nezahreje. Nie, ale pán Ježiš hovorí, poď ku mne, na jeho srdci sa to rozorvané srdce zahreje, lebo on všetky rany zahojí, svedčil Adam a veril pri tom, že raz príde doba, keď pán Ježiš zahojí i tú neveru v srdci ich milého priateľa, a že zvolá aj on, ako kedysi učeník Tomáš, môj pán a môj boh. Tak žili dúbravský, božie požehnanie s nimi, v ich srdci láska Kristova. Všetko im slúžilo k blahu, či dobré, či zlé, lebo kto v láske prebýva, v Bohu prebýva a Boh v ňom. Milí poslucháči, verím, že vám táto audiokniha spríjemnila vaše chvíle. A áno, Nezabudnite dať like a odber, mňa to vždy veľmi poteší. A pozývam vás aj na moje sociálne siete, kde okrem informácie o novej knihe, vždy pridávam aj nejaké zaujímavé alebo veselé úryvky. Linky nájdete v popise videa. Ďakujem za vašu pozornosť a majte sa krásne.